Možno nadviazať na to včerajšie, ne? Že čo sme sa bavili o Horave, o Žiline, o Terchove a tak ďalej, o energii, o Qigongu. Možno toto, že ako ľuďom povedať, že je to dobrá vec bez toho, aby tam neprišlo k také hrubej stene, k takej tej membráne, ktorá hovorí, že počkaj, energia je proti Bohu, alebo čo býva. Často ešte stále, to býva niečo, keď počujú niečo z Ázie, že Čína, Japonsko, India, čokoľvek, tak je to pre veľa ľudí ešte uzavreté. A to sa deje aj tu v škôlkach ešte, že normálne v škôlkach, keď niečo idú robiť, že yoga pre deti alebo niečo také, tak vôbec. Že ako rodičia, mladí ľudia ako my, kresťania, majú s tým problém, že toto nie, toto je moc, to je proti našej viere a proti Bohu. A vysvetľovať, že to nie je úplne náboženstvo, že to je možno nejaká metóda, že to je nejaký systém, ktorý nám môže pomôcť všeobecne pracovať s myslou, úplne už nefunguje, lebo ako náhle sa vysloví energia alebo sa vysloví yoga, tak vum. To už je jedno, čo povie, že sa naštartuje akoby hranica u toho človeka a určitá asociácia s tým a už sa veľmi ťažko baví o ďalšom nejakom zmysle a význame tej praxe. Áno, možno máme práve o tom hovoriť, lebo ono to môže byť úplne naopak v skutočnosti. Hej. Napríklad osobne ja som mal veľké predsudky naopak, ako keby voči kresťanstvu, aj keď som akoby krstený. Áno, áno. Hej, ale v skutočnosti záujem o buddhizmus, taoizmus, meditáciu, sebarozvoj mi pomohol pochopiť akoby to veľké vzácne učenie Ježiša Krista. A naopak, v podstate ten Qigong, tá moja vnútorná práca, mi pomáha byť vlastne lepší človek. Áno. Logicky, keď trénuješ svoju myseľ, akoby to je meditácia, tréning mysle, akoby svojej pozornosti alebo vedomia, tak môžeš byť lepší človek. To znamená, že ak prekážky, alebo v tej kresťanskej terminológii, tie prekážky je takých zásadných 7 prekážok, akoby nejakých vnútorných kvalít, ktoré nám akoby zabraňujú žiť podľa Ježiša Krista, to znamená žiť naplnený šťastný život. A to je vlastne 7 hriechov. A v buddhizme zase je tá základná ilúzia tej nevedomosti a 3 korene zla. A podľa mňa už tá doba je dosť taká, by som povedal, nápomocná, že poďme si uvedomiť, že všetci buddhisti, kresťania, taoisti, qigongisti, jogíni, všetci chceme sa mať dobre, proste mať sa radi, vychádzať, pestovať tie ľudské cnosti, zbavovať sa tých ľudských slabostí. Podľa mňa normálne to takto treba na rovinu ísť, že poďme vlastne spolupracovať, poďme žiť naozaj podľa toho, čo hovoril Buddha, Ježiš a iní, Lao Tzu alebo Dhamma Bodhidharma, a nie sa akoby, zamotávať v takej, už sa to potom dosť komolí tie učenia, že aj to, čo robila cirkev v stredoveku, to, čo sa dialo medzi buddhistickými školami, to bolo veľmi zle, ale to už malo nič spoločné s učením. Jasné, no. To je ťažké ako uchovať vlastne tú tradíciu, ako keby tú kvalitu vlastne, ktorá tu ide už stovky a tisícky rokov, nie aj v joge, že proste to je niečo, čo je ako veľmi, veľmi, veľmi dlho a stále to ako keby nie je ľahké udržať, keď to príde ďalej. Ale myslím, že aj Krishnamacharya, čo bol taký otec modernej jogy, tak on to sa snažil urobiť 100 rokov dozadu, že rozposlal listy jogovým učiteľom v Indii a tak ďalej, že poďme sa stretnúť, poďme sa o tom porozprávať, nech nie je chaos, lebo v tých školách bol chaos, že jeden povie to, druhý to a stále hovoríme o joge a ľudia sa hádajú medzi sebou a neudialo sa to, že nezjednotilo sa nejak, tá komunita neprišla k nejakému konsenzu a poďme to zjednotiť, že neudialo sa to, že už 100 rokov dozadu, nielen teraz, ale už 100 rokov to bol celkom problém a nielen v Indii, ale aj v Číne, že Qigong, Kung Fu, Tai Chi, bojové umenia sa učili od dvora ku dvoru, nie? A máš rôzne školy Qigongu, ako máš rôzne štýly Kung Fu a tak ďalej a niekedy sa to podporovalo a niekedy nie, to musíš urobiť naopak, to musíš urobiť takto, musíš sa pohnúť takto. A vtedy to funguje, že má to impact, kde má to impact, čo je to tačí, ako vlastne s tým pracujeme. Ja robím to tak, ty to robíš tak. A tiež nie je úplne konsenzus vlastne v tom a je chaos. A teraz ešte o to väčší s tým virálnym, že to je mŕte toho, že každý má nejaký názor a bom. A je
je toho veľa a je to čoraz aj také pličie, ne? Že čoraz akoby sa stráca taká tá úplná hĺbka tých vedomostí, lebo tá hĺbka vedomostí bola super komplexná. A v tejto rýchlosti málo kto má chuť študovať toľko veľa kníh, lebo keď si zoberieš buddhizmus, tu máš celú knižnicu len o dychu, nie? Áno. A už, No. áno. A že to je akoby veľmi, veľmi komplexné a v tejto zrýchlenej dobe to nie je úplne populárne a ťažko sa to predáva. Ťažko sa to posúva ďalej. Áno, lebo v podstate to je ten rozdiel medzi tou akoby skutočnou kvalitou, hej, alebo my poznáme pojem vonkajšia kvalita. Hej, takže ako to vyzerá, ako sa to zabalí, ako sa pekne o tom povie, ako sa naučíš nejakej retorike, ako to vieš vlastne predať. Ale naopak tí skutoční jogíni alebo skutoční majstri, tak oni častokrát vôbec nikto o nich nevie, ani o nich kvalite, lebo ty naozaj, keď nachádzaš tú veľkú silu, jak sa hovorí, že ten maximálny yang sa potrebuje skrývať. Hej. Takže ty naopak tie kvality, ako dobre, niekedy ich tí majstri predvádzajú, hej, aby zaujali ľudí, že zapália niečo rukou, hej, alebo dokážu vyliečiť, hej, rukami bez pomoci technológie, hej, alebo dokážu byť bez jedla celé roky, hej, alebo také niečo neuveriteľné. Ale v skutočnosti oni to nerobia, ten Qigong, aby toto dokázali, hej, že to sú len také vedľajšie benefity. Áno. A v podstate my koľko ľudí poznáš, čo naozaj robia, ale pozor, serióznu praktiku, ktorá niekde vedie a robia to naozaj seriózne, že sa tomu denne venujú. Hej? Že ja poznám veľmi málo ľudí. Hej. A to sa akože zaujímam, že mám priateľov aj medzi buddhistami, aj však som v Qigongovej komunite, hej, takže to poznám na vlastnej skúsenosti, aj keď som osobný žiak, hej, ale majstra, ale koľko nás osobných žiakov to naozaj seriózne denne robí. Áno. Hej, a ide na to sústredenie, proste ide do toho Shaolinu, ak sa mu dá. Hej, a naozaj, keď už je v tom Shaoline, tak to robí, hej, že sa do toho ponorí, že sa naplno. Alebo potom, kto si robí tie ústrania, kto chodí na tie silové miesta. Takže v skutočnosti, aby som aj chcel upresniť, že jogín je u mňa ako človek, čo robí nejakú serióznu prax, ale môže to byť kľudne aj kresťan, môže to byť taoista, môže robiť Qigong, môže robiť nejaký vyšší smer jogy, ale už je to naozaj človek, čo robí serióznu praktiku seriózne, akoby, nie aby to vyzeralo, hej, ale ako keby rozpozná v tej realite alebo v živote to, čo má skutočnú hodnotu. A preto to nazývam skutočná praktika, lebo dosahuje aj samozrejme tou skutočnou praktikou skutočné výsledky. Hej, že zdravý, šťastný, hej, v prvom rade. Úspešný, ale tým to znamená, že má v živote veľa lásky, šťastia, potom prichádza viac a viac slobody, uvedomenia, poznáva viac a viac realitu a smeruje vlastne niekde do úrovni pravdy. A to je v podstate v súlade aj to, keď sme na Slovensku s tým učením napríklad Ježiša Krista. Hej. Veďte šťastný, radostný život, hej. Žite v pravde, v láske, samozrejme v miery. Niektorí buddhistickí učiteľia, no to je tá retorika. Ja myslím, že ako my sme, to môj osobný názor, že sme v bode retoriky, že sme v oblasti problému. Nie, že sme na planete alebo medzi nami nie je úplne konsenzus a nie je úplne súlad, lebo retorika, lebo logos, lebo slovo. Aha. Lebo každý má predstavy za tým slovom niečo iné. A akož to študujem tiež roky, rôzne školy, rôzne pohľady. A že prečo sú rozhadaní rôzni ľudia v fyzioterapii, psychoterapii, prečo v Qigongu, prečo v joge, prečo vlastne je tam ten konflikt, že na čo vlastne dôležitý ten konflikt, prečo dobrý ten konflikt a čo nie je úplne dobré na tom konflikte, že prečo ho je tak veľa a prečo aj tu má svoje miesto a ako vlastne z neho von a či je vôbec možné ísť von z určitého konfliktu, že on má proste možno tu byť s nami. Ale čo si všímam, že pri tej rýchlosti nášho života nemáme úplne čas zabrať významom slov. A teraz sme sa práve s Ondrom Žiakom, však zo Žiliny tiež, aj psychoterapeut a pôvodne psychiatr, ktorý sa viac transformoval z toho psychiatra do psychoterapeuta a pracuje so skupinami a hovorí aj o technike, ktorá sa volá Open Dialogue. To je, vždy pracujú dvaja psychiatri alebo psychoterapeuti s jedným človekom, čo je zaujímavý spôsob
že nemáš jeden na jedného, ale že dvaja na jedného, čo tak akoby rozťahne tú pozornosť a terapeutickú na dvoch ľudí a je to, myslím, že dosť nápomocné. Ale bavili sme sa veľa o dialogu, boli sme aj na Hobliku, hej, hore a pred Vianocami a bavili sme sa veľa o tom, čo je to dialog. A keď to rozdelíš na dia a logos, to je, že ísť cez významy slov. A toto je posledné roky je toto môjim ako hlbokým zámerom a významom mojej vlastnej praxe, že ísť do významu slov, že niekedy sa to zdá ako slovičkarenie, ale za mňa je to práve tá práca s energiou. Že vlastne v slove je obrovský náboj energetický a keď použijeme určité slovo, tak môže vytvárať určité obrazy. A teraz mať na to ten čas sa zastaviť a pozrieť sa na významy slov, že čo si predstavíme za slovo skutočným, alebo dobro a zlo, že dobré alebo zlé, alebo čo si predstavíme za správne. A tak, správne, nesprávne. A tieto vlastne lingvistické veci nám môžu urobiť niečo, čo vytvorí ten konflikt. Takže keď nemáme čas sa porozprávať hodiny nad jedným slovíčkom a byť v konflikte ohľadom toho jedného slovíčka a možno nájsť alebo nenájsť, záleží, nejaký konsenzus, že čo pre nás znamená slovíčko správne, kedy je OK ho použiť, alebo kedy je slovo skutočný, kedy je dobré použiť to slova, alebo takéto práva prax, alebo a tak ďalej, a tak ďalej. A toto vlastne, mať na to čas, že mať dialog, kedy môžeme byť aj v konflikte, ale obidvaja sme obohatení z toho, že dialog, že nie je diskusia, ale dialog, že obidvaja, ak keby spolu nesúhlasili, tak odchádzajú obohatení. Konštruktívny rozhovor. Konštruktívny rozhovor, že obidvaja, že odchádzame, môžeme odchádzať aj vlastne, že totálne s tebou nemusím súhlasiť, ale som obohatený ohľadom toho, tvoj pohľad. Napríklad, že ja by som tvrdil, že Zem je plochá, čo netvrdím, ale že keby som tvrdil. A pre niekoho to môže byť extrémny názor, hej, že to nemyslíš vážne, hej, že sa zavrieme hneď za tým, že keď ja by som povedal, že Zem je plochá, že sa zavriem za tým. A niekto môže mať ináč sa k tomu vzťahovať a môže sa zaujímať o to, že prečo ten druhý rozmýšľa takto, že prečo táto perspektíva, prečo to vlastne takto je, že ako je možné, že niekoho to vôbec napadne. A zaujímať sa o tú perspektívu a vypočuť si tú percepciu, že prečo si myslí alebo vníma, že toto by mohla byť možnosť. A navníma to a cíti to a stále nesúhlasiť, ale obohatiť sa vlastne tou cestou percepcie. Takže toto veľa sa bavíme o tom aj s Ondrom a s ostatnými, aj s ľuďmi, s ktorými spolupracujeme alebo aj na výcviku a bavíme sa o týchto základných akoby slovíčkach, že čo vlastne robia v našej spoločnosti a ako aj rola jogy, alebo qigongu, alebo meditácie, buddhizmu a tak ďalej, ako nám môžu pomôcť v tejto dobe, ako ich môžeme vlastne predstaviť, ako ich dať vlastne do toho nášho systému, aby sme sa nemuseli naprávať terapiami v 45-50 rokoch, že vlastne starého psa neprerobíš, sa hovorí, už tak ľahko, ako keď vlastne polievaš ten tenký prútik, že od malička, že deti, že vlastne tam je veľa možností, že keď sa pozrieme vlastne k deťom a keď deťom dáme určitú možnosť sa pozrieť na biológiu človeka inač, keď podporíme možno, nemusíme prepísať všetky učebnice, ale podporíme tie staré učebnice s niečím novým a budeme sa vedieť nápojiť na tú vetu, že toto je správne, tá stará biológia, prírodopis, áno, to je OK, ale už sme ďalej a je tam ďalšie niečo a potom ďalšie. A spojiť to vlastne s takouto celosvetovou tradíciou. A čo vlastne spája tieto celosvetové tradície, ako buddhizmus, yoga, alebo qigong, zen, s tým našim? Ako sa do hory volá, tak sa neozýva, kto druhému jamu kope, sereš máš do morku kosti, čo vlastne práca s kostnou dreňou, nie? Alebo pečie, dvíhaš myžľu a tak ďalej. Že my to máme v slovenskej reči niekde a ako to použiť, aby tomu aj Fero a Jano a Katka z horného konca rozumeli, aby to malo tú logiku. Áno. Takú neochvejnú logiku. Toto je to, čo mňa ako roky zaujíma. Áno, ja to tiež vlastne som zistil, že potrebujem robiť, lebo ja v podstate učím 13 rokov ten qigong. Ja učím
postupne ako inštruktor dostaneš právo viesť prvý, druhý, tretí stupeň. A teraz samozrejme, keď si takto, ja som to robím veľmi intenzívne, Áno. a teraz keď si často v interakcii s ľuďmi, tak vlastne ty vidíš, do akej miery sa im to páči, do akej to osloví a do akej vlastne miery do toho tomu rozumejú. Áno. A samozrejme mňa baví zlepšovať nielen tú svoju akoby osobnú praktiku, pracovať na sebe, ale mňa baví zlepšovať sa v tom umení učiť. Už si to ako keby tak posledné roky užívam. A áno, je veľmi dôležité správne to vysvetliť a práve preto, toto je jeden z dôvodov, prečo robíme tento rozhovor, lebo ja si myslím, že my dvaja vieme viesť tie konštruktívne rozhovory, a vieme si proste spájať veci, že nás baví ten život, aj ten ľudský organizmus v tej realite, v tých širokých súvislostiach. Však o tom je vlastne skutočné poznanie, že ty sa nestotožníš, čo ti povie pán farár v kostole, pán doktor v nemocnici a tvoja babka. Samozrejme, ty, keď chceš ten život poznávať, tak ty prehodnocíš si všetkých tých ľudí, čo ti hovoria, ale sú tu milióny iných ľudí, a sú tu rôzne iné učenia. A samozrejme, podľa mňa my už sme vyrástli z toho, že ja sa proste stotožním. Dobre, možno niekto je taký pohodlný, že potrebuje, taký konzumný človek, že niečo si vyberie z tých názorov a on o tom nechce, jeho to ani nebaví to riešiť, samozrejme. Ale takí ľudia sa ani nedostanú našim rozhovorom možno. Takže podľa mňa my sme tu, ja som sa s tým tak stotožnil, že ja tu nemôžem byť pre všetkých. Proste niekto, keď ma vidí, si ma vypočuje 2 minúty, tak ma vypne a už ma nechce vidieť. Dajme tomu. A takže, vieš, aj ja si veľmi vážim, že som sa v živote mohol dostať k iným ľuďom, ktorí ma inšpirovali potom k nejakým učeniam. A v podstate, ja keď môžem povedať osobne, tak ja to ani nerozdeľujem, že už čo sa mi viac alebo nepáči. Mne sa rovnako páči učenie Ježiša Krista, Budhovo učenie, Lao Tse učenie, Dhamma Bodhidharma učenie a kopec veľkých majstrov, ktorých si neskutočne vážim. A ja v tom akoby nerozdeľujem. Ani nevidím ani problém, že by som sa, že v podstate ten Qigong je o tom, že ty ako keď sa rozvíjaš, potom si neskôr utváraš zmysly, pomaly bezpečne sa ti otvára vedomie a ty si schopný sa učiť úplne od všetkých, v každej situácii. Takže to je aj podľa mňa tá základná kvalita, ktorú potrebuje človek mať, aby bol schopný viesť tie konštruktívne rozhovory a aby sa vlastne posúval v živote, že jednoducho učím sa v tých rôznych situáciách a napredujem. Ale keď sa pozrieme na 5 elementov, napríklad, tak ľudstvo dosť brutálne oslabilo element dreva na zemi. Vyrúbali sa pralesy, proste je tu možno, ja neviem, 20 menej percent akoby toho elementu, tej energie dreva. A preto je aj ľudstvo dosť také zaseknuté v tom raste. Že proste príde nejaký vynález, nejaká technológia, hneď sa to, samozrejme, ide sa to zneužívať, ide sa na tom zarábať, že ľudia nemajú ani také základné násmer, ako keby toto, čo my robíme, tak je veľká alternatíva, že v podstate akoby pracuješ na sebe, otváraš si srdce, zbavuješ sa slabosti. Trend je v podstate, chcem byť bohatý, chcem to ukázať všetkým. Áno. A tu podľa mňa to hľadanie tej vnútornej kvality je dosť veľká neznáma, že sa to vôbec dá. No vždy bolo asi, nie? Že to bolo tisícky rokov dozadu, že? Že to bolo také... No to bol taký underground veľakrát, nie? Tieto veci. Že Väčšinou. Väčšinou to bolo... Tá hĺbka bola vždy taká menšinová, no? Že bolo taká... Áno, lebo my poznáme históriu, od kedy bolo ľudstvo vyhnané z raja. A teraz málo kto tuší, že tá vnútorná praktika, ona ťa vedie naspäť do toho raja. Ale samozrejme, ty to môžeš dosiahnuť ten raj na individuálnej úrovni, lebo ty máš, dajme tomu tú silu, ak je to tvojim osudom, tak to dosiahneš. A ak to nie je tvojim osudom, tak možno, že budeš mať tú silu zmeniť si ten osud. Ale už, aký je osud ľudstva, tak to je už zase ďalšia vec. A keby si ho aj chcel zmeniť, tak si zober, že pánu Ježišovi sa to nepodarilo. Skončil na kríži. Koľko iným ľuďom my ani nevieme, boli upálení, boli tu kacíri, boli proste prenasledovaní. Už len nedávno, keď tu bol komunizmus, niektorí spisovatelia boli sedieť. Títo Samuchalúbka, Štúr, Bernolák, boli niekedy na hrane zákona, alebo mimo zákon. Áno. Ale sú
boli uznaní, ale koľko ľudí nebolo uznaných v živote. Jasné. No čo je zámerom vlastne Qigongu pre teba? Že veľa, máme tu históriu, máme tu rôzne učenia a či sa niečo zmenilo na tej planete, či sa to zlepšuje, zhoršuje, že bohvie, kam ide to ľudstvo a či to prežijeme, bohvie v tejto dobe sa hovorí, že možno áno, možno je to o mnoho ako jemnejšie, tá technológia bude o mnoho jemnejšia a ten prechod do tej technologickej revolúcie bude jemnejší, že nebude to až taký možno hardcore, ale zdá sa, že vymeráme, zdá sa, že ako keby klesá ten počet ľudí, že sa Južná Korea bude do 3 generácií 4% z súčasnej populácie, v Japonsku mizne, to bude do 3 generácií fuč. Veľa krajín ako keby sa zdá, že zmizne. Ako keby, že ostane mizivé percento vlastne z populácie, že ľudia sa nerozmnožujú. Že sa akoby uzatvára, nehovorím, že v Indíne, v Číne a tak ďalej, ale veľa krajín ako keby sa zastaví populačný rast a budeme planéta starších ľudí a ľudia nemajú záujem sa rozmnožiť. A že vôbec kam ideme, že v akej fázi sme vôbec teraz. A že tie učenia, ktoré tu máme, vieme ich ešte interpretovať tak, aby boli zasaditeľné do tejto doby, do toho 21. storočia, do tohto super rýchleho, hyper technologického sveta, že ako to vlastne interpretovať tieto veci, ktoré sa snažíme interpretovať tisícky rokov a hádame sa furt o tom, že sú vojny, že kresťania s tým a s tým, táoisti s tým a s tým, alebo táoisti možno moc nebojujú, ale že moslimov je veľa s kresťanmi, alebo židovská kultúra a tak ďalej. Ale že vieme ešte interpretovať tieto veci a vieme to akoby posadiť do toho systému. To je otázne, no. Podľa mňa to je o tom, že tá škola alebo tá línia je v podstate, si potrebuje udržať nejakú kvalitu, hej, lebo ja vidím veľký rozdiel, keď niekto študuje knihy, hej, a nerobí prax, proste za mňa nemôže dosiahnuť tú úroveň, hej. Že to si ako keby, my nevieme si to predstaviť, lebo my príliš používame ten rozum. A ty v podstate v praktike ty sa naučíš tie predné centrá vypínať a používať iné centrá. To znamená, že ty ten mozog začneš používať o mnoho komplexne a zvyšuje sa ti rýchlosť, kvalita myslenia. Hej. Napríklad v našej škole majster vysvetľuje, že to pôvodné myslenie, ktoré tu bolo na Zemi, je v obrazoch. A aj týmto spôsobom ty vieš komunikovať aj s inými formami života, je to v obrazoch. Áno. Hej, aj v podstate to, čo sa nazýva tretie oko alebo nejaký vnútorný zrak, tak to súvisí s týmto pôvodným myslením. A ty potom môžeš samozrejme používať aj tú myseľ ako nástroj, hej, kde ten obraz je akoby informácia, nejaké zadanie a či je tá energia alebo sila. Hej. A ty vlastne, celá naša škola je o tomto. Hej. Preto je napríklad, ja viem, že v niektorých školách to nie je, hej, ale niektoré školy ani nemusia byť takto komplexné, lebo samozrejme najdôležitejšia je tá plná realizácia. A keď my napríklad ľudia tu prestaneme dosahovať tú plnú realizáciu, tak samozrejme to môže byť problém a môžu byť veľmi náročné časy. Hej, lebo málo kto si uvedomuje, že tá kvalita človeka je ako keby od nejakého veľmi nízkeho, primitívneho, sebestredného, násilného, častokrát chamtivého človeka, hej, po nejakú vysokú úroveň, dá sa povedať stav budhu, hej, ale je Budha ešte človek, hej, osvietenie, áno, že keď zažiješ osvietenie, veľa ľudí si myslí, že všetko možné sa zmení, hej? Ale po koľko osvietení v živote môžeš dosiahnuť, hej? A podľa mňa toto je ten veľký rozdiel, že veľa ľudí si myslí, že teoreticky sa dá niekde dostať na nejakú úroveň, hej? A osobne ja tomu neverím, že bez ako keby serióznej praktiky, ak teda si človek, čo má normálne bežné problémy, že sa nenarodíš už ako ten osvietený, vysoko realizovaný majster, hej? Tak ty bez tej serióznej praktiky vlastne ťažko urobiť seriózny výsledok. Takže potom samozrejme hrozí, že ak v tých školách ľudia nebudú to robiť naozaj skutočne a nebudú dosahovať teda tie skutočné výsledky, tak tie školy, ako už mnoho škôl zmizlo, tak môžu aj ďalšie. A niektoré samozrejme zažijú expanziu, že sa rozšíria, lebo sa budú schopní prispôsobovať tej dobe, hej, také tie živé školy. A niektoré, ktoré sa budú držať, že im budú prednejšie pravidlá, či môžu mať sex, alebo nemôžu mať sex, alebo piť čaj, alebo nepiť čaj, alebo takýchto ako
ako keby menej podstatných vecí, tak samozrejme môžu zaniknúť, lebo tam nebude, proste to je niečo, to mohla byť možno taká zaujímavá ďalšia téma, že ako napríklad ty osobne zažívaš tie zmeny v živote, alebo aké máš vízie, alebo čo ťa vlastne najviac akoby oslovuje, alebo čo je také najbohatšie v tej tvojej individuálnej praxi? Moja individuálna prax? Keď sa povie slovo prax, tak je tam veľa rozporov. Že čo je to vlastne prax, a ako môžem definovať tú prax, že možno to čítanie kníh môže byť tá prax, pre niekoho je, pre niekoho menej. Záleží. Za mňa tá prax, ako v joge, sa veľakrát hovorí, že 50/50. Niektorí hovoria 90/10. Hej, že knihy, 90 prax, 10 kníh. Čo je lepšie, 50/50 alebo 90/10? Záleží. Závisí, lebo aká to je škola, aký to je postup. Áno. Záleží, ako je to postup a že vlastne s čím pracujeme. Takže už tu môže byť ten základný konflikt tých dvoch škôl. Áno. Ja som za 50/50. Že ísť... A že tá teória pomáha vlastne k uvedomeniu, hej? Lebo však to uvedomenie je veľmi podstatné, nie? Je práve to uvedomenie, tá percepcia tej praxe môže byť to, čo dáva osud tej praxi. Lebo veľakrát, keď môžem praktikovať, veľa praktikujem, to môže sa stať tá prax slepa. Bez to knowledge, keď nemám vedomosti, tak môžem mať slepú prax, ako sa to volá, že blind practice. A to blind practice môžem ísť ďaleko, vysoko, hlboko, akokoľvek, ale stále je to blind, že vlastne chýba tam určitý kontext, chýba tam... Akoby smer? Smer, ale vnímať kontext, že kde práve som, že kde sa nachádzam, že v akom kontexte práve sa nachádzam momentálne, že žijem v Žiline alebo pri Žiline, že mám takúto rodinu, mám vzťah, mám dieťa, mám takúto nejaké preferencie a tak ďalej. A naozaj vnímať to, kde som, čo chcem, ak mám vízie, s týmto celým, s môjim životom a kde som, v akom kontexte som zasadený, že idem žiť rodinný život, alebo idem žiť viac do jaskyne, alebo idem do zónového kláštoru a tak ďalej, že kde je ten kontext. A určiť to, čo je vhodné pre mňa. A za mňa, čo bol najväčší prelom v mojej praxi, bolo stretnúť doktora Ganesha Mohana, ktorý vlastne sa učil od svojho otca A.G. Mohana a on práve priamo od Krišnamacharyu, takto 1 na 1 alebo 2 na 1, že boli ešte s Desikačarom, že sa učili 20 rokov vlastne od Krišnamacharyu a mne sa veľmi páči tá schopnosť, ten určitý intelekt, ktorý tam dávajú vlastne do tej praxe a mne to veľmi pomohlo ešte na začiatku, keď ešte som robil hatha jogu a chodil po pralesoch a cestoval po svete a 2 razy denne praktikoval a chcel som to a chcel som tam 24-25 rokov, to človek má iný drive, niekedy sme 20 rokov dozadu pomaly, že máme iný drive a mne čo veľmi pomohlo určité slovičko, že zmeniť, že right practice and appropriate practice, že akože čo je správna prax, čo veľakrát sa používa, teda správny diet, správna prax a tak ďalej, ku appropriate, že vhodnej. A to mi zmenilo, akože to mi shiftlo veľmi niečo vo mne a začal som ináč rozmýšľať nad praxou ako takou, o ktorej som tušil, že áno, však to tam je, to dáva logiku, ale niekde to bolo zlomové, že naozaj, keď som začal učiť jogu, tak som odvtedy začal viac vnímať tú vhodnosť ku každému jednotlivcovi. Áno. A takto vlastne bola učená joga vždy, že vlastne aj v 100 rokov dozadu je také video s Krišnamacharyom a je tam Iyengar a Patabi Jois a tak ďalej, keď mali, ja neviem, 18 rokov, takí známi učiteľe, ktorí vytvorili 2 najväčšie školy, hej, na svete a zdajú sa, že sú odlišné tie školy, ale majú podobný koreň. A tam vlastne sa spomína v tomto starom videu, kde A.G. Mohan práve hovorí o vhodnosti tej praxi. A že veľakrát mladé ženy praktikujú veľmi silné stojky na rukách a bandy, stiahujú vlastne konečník manvovedno, zadržujú dých a robia veľmi silovú prax v zádržiach, preskoky a tak ďalej. A táto prax bola primárne určená pre malých chlapcov od 15 do 18, lebo kvôli ohňu. A pre ženy bolo to viac proste otvoriť maternicu, otvoriť panu, mať
tkaniva tak otvorené, aby ten pôrod bol ľahký, aby som bola vystredená, aby som bola pripravená na pôrod, ak mám 20-25 rokov. A vlastne tak to bol centrum, alebo ashram, alebo ako to mohli, centrum, Čeria mal nejaké centrum a tam boli mladí chlapci, tuto boli ženy a tuto boli deti. A to bolo na jednom dvore. To bolo zaujímavé, že na jednom dvore. A tuto deti robili také hravé preskoky, hravú prax, lebo nedáš im pranajamu nejakú robiť, že len tak sa hrajte, pripravte sa na serióznu prax, keď budete mať 12 rokov. Tuto boli tí chalani, ktorí potrebujeme ich zlomiť trošku, lebo nemáme menštruáciu a nezažijú pôrod. A keď to porodí dieťa, to potrebujú prejsť iniciáciu. Hej, že vníma ten kontext, že trošku zlomiť tých chlapcov, naozaj ich dolamať. Fyzicky, že tak ako poďte, vidíš, čo je v Qigongu alebo v Kung Fu je také, že ísť cez bolesť, vidíš, také, že zlomí toho mladého muža. A ženy zase majú iný akoby princíp, že ich od malička alebo od puberty láme vlastne menštruácia, že tam je bolesť krv a je to iný, že my nikdy nezažijeme, my si robíme jazvy. Vlastne my chlapci, my si robíme jazvy, potom si ukazujeme, koľko máme jazvy, to je taká naša menštruácia, alebo sa poboxujeme, pozri sa, aký som drsný a kamene sme po sebe ešte hádzali. Taký nejakým spôsobom, že hľadáme ten dotyk so smrťou tak ináč. Trošku na padaku lietame, alebo neviem, na motorkách, na bicykloch a tak ďalej sa potrebujeme dokaličiť. A tento kontext, že vlastne čo je vhodné vlastne pre každého toho jednotlivca. A Ganesh sa s nami celkom zapotil, že sme boli takí ako hatha jogini a ashtanga jogini v Prahe 20 rokov dozadu ešte z biela chrášťanská, ona tu už není medzi nami, ale ona bola taká talentovaná praktikantka meditácie, jogy a bola taká ako naozaj taká bojovnička a tragicky zomrela v Grécku. Ale ona tu prinašala vlastne tento výcvik a nikdy sa už neuskutočnil ten výcvik a to je škoda, ale Ganesh sa s nami celkom zapotil, lebo sme boli celkom tvrdohlaví, takí mladí ľudia, ktorí sú takí nadšení z jogy a on počkajte, uklonite sa a že prečo to robíš? Prečo robíš to, čo robíš? No čo prečo? Lebo prečo? A že tá osa stále akože prečo? Takéto otravné prečo, ale že Áno. naozaj tomu... Veľmi podstatné prečo. Veľmi podstatné prečo, že čo ťa trápi, kde je tvoje utrpenie, že čo ťa trápi, čo ťa boli. Nič ma neboli. Kde mám symptóm lopatky, alebo kríže, alebo trávenie, alebo srdce, alebo emócie, alebo myseľ, dieťa čo boli a prečo chceš robiť jogu. A prečo vlastne si ideš určovať prax, ako sám sebe predpíšeš tú prax. A to vytvorilo určitý pre mňa na chvíľučku zmetok, že počkaj, prečo je toľko tých kníh teda napísaných, prečo je toľko tých škôl a prečo vlastne sú na trhu. To je zlý preklad, to je totálny zlý preklad, to je totálny mýtus, to je totálna haus, a že to je všade. Nepresnosti, no. To je totálna nepresnosť a je toho naozaj veľa a ten pohyb bol, že zašíril teraz Instagram, Facebook, TikTok, a to je nezastaviteľné. Áno. A veľa jogových učiteľov prestalo učiť jogu ako v Amerike, že išli radšej robiť čašníkov, alebo išlo radšej robiť do hypermarketu vykladať pašteky, alebo to išli radšej robiť to, lebo ako podľa ich slov niektorých učiteľov v Amerike bolo to, že už neučíme jogu, ale odnaučíme, čo nie je. A tá frustrácia vlastne z toho ich nebavila, že toto je moc, že tá vlna bola veľmi silná toho mýtusu a je stále posilovaný ten mýtus toho, čo je yoga, čo je qigong, čo je mindfulness, alebo na čo je mindfulness, na čo je meditácia a tak ďalej, že to veľakrát je to po povrchu a stále sa nepíše o rizikách mindfulnessu. Rizika jogy, čo keď pôjdem hlbšie, čo sa stane, keď pôjdem do qigongu, čo všetko sa nám môže stať. A bude to pekné, ale bude to aj boleť, môže to byť veľmi nepríjemné, čo keď sa to otvorí. A sú plné psychiatrie vlastne ľudí, ktorí praktikovali jogu, praktikovali qigong, praktikovali vipassanu, tantru a tak ďalej. A psychiatrie sú veľakrát plné v nedeľu. Kamarát robil taký research v Čechách s jedným známym a hovorili, že v nedeľu sú najviac plné psychiatrie, čakarnia, že po ktorých workshopoch, že neboli to psychedelika práve, že čo by človek povedal, že psychedelika, tak nie, ale skôr vipassana a tantra. Po tantrických workshopoch a vipassane. Áno.
Áno, vyťahnuté techniky z komplexných systémov, áno, a to je tá nekvalita vlastne, to je tá povrchnosť. A vipassana môže byť akože veľmi hlboká, že čo ako mne sa veľmi páči vipassana a záleží aký štýl a ktorá škola, ale zase môže to byť naozaj iba vyňatý celok, že mne sa veľmi páči, že taký nešťastný názov Goenka vipassana, že keď som bol v Japonsku, tak som si skúsil tú 10-dňovku. Mne sa veľmi páči tá fyzikalita toho, tej 10-dňovky, že to je ako veľmi, veľmi hlboko k frekvencii, k bunkám, akože wow, že sedíš na riti a 12 hodín denne medituješ a je to také veľmi, veľmi zaujímavé, ale nešťastný názov Goenka, to ako keby som dal Ďuriš meditácia alebo niečo, vieš, že to už že on bol ten biznismen, ktorý podporil tie centra, že vlastne mal peniaze na to, aby podporil tie centra. Nešťastný názov, ale za mňa toto je tá osobná prax, to bolo moje také breakthrough, kedy som si uvedomil, že wow, že to je niečo veľmi dobré, ale bolo to naozaj veľa, že tých informácií bolo veľa vyňaté z celku, že iba nejaká časť vyňatá z toho veľkého celku a nefungovalo to úplne. Nefunguje to, lebo sa tam začne niečo diať a sa to rozpada, lebo nie je tam ten celok. Nie je tam príprava, nie je tam základ. Nie je tam základ a presne vo vipassanových centrách sa začalo diať to, že tí ľudia už buď neprišli, že to bolo moc. A keď boli veľmi otvorené tie centra, že tam nie je žiadna soška budhu, žiaden nápis, žiaden obraz, neutralita. Tam sa to veľmi páčilo, že vieš, nie je tam ten kostol, taký ten, žiaden nejaký ten aspekt toho, že sa musím modliť nejakej soške, ale že ide o teba. Ideš na chatu, je to čisté a ideš dovnútra. Žiadna kaligrafia, nič. A to sa mi páčilo. Ale tak sa to snažilo byť otvorené, až to bolo uzatvorené. Áno, ale ono v skutočnosti, povedzme si na rovinu, že to je trend a je to biznis. Hej. Ako zase niekto to môže myslieť aj dobre, hej, ale v skutočnosti, keď ja idem učiť niekoho nejaké pokročilé metódy vyťahnuté z veľmi komplexných systémov, tak ja ho vlastne ohrozujem. Lebo predstav si, že človek nezvláda bežný život, hej, a teraz jemu sa začne otvárať tretie oko, alebo srdce, alebo tak, už to môže byť silné. Hej, že ja mám ľudí niekedy, že keď začnú cvičiť len stred, tak to nevládzu a to je len kvôli tomu, že nie, že nevládzu, nevedia ako keby ustať to, že začneš byť citlivejší, viacej prežívaš emócie, otvára sa ti srdce a keď nemáš základ, že nevieš sa v tom uvoľniť, hej, uvoľnenie je v našej škole ten základ. Hej. Uvoľnenie v podstate je kvalita, ktorú neustále zväčšuješ. Bez tejto kvality podľa mňa sa nedá nikde dostať. Hej. A keď v podstate sa uvoľníš až tak, že ako keby v úvodzovkách do maxima, hej, tak až v tom môžeš fakt ako keby postaviť tú úplnú stavbu a dosiahnuť ako keby nejakú vyššiu úroveň, hej? Lebo ty v podstate, keď sa ti potom čokoľvek deje, hej, keby ti išlo aj o život, tak sa vieš uvoľniť, hej? Ale napríklad, keď ti ide o život, príde paralýza, hej, ktorá ti zabraní vlastne si zachrániť ten život. Alebo naopak, je tam veľmi silný emočný stres, ale ty v podstate, my sme sa to prirodzene učili, niektoré kvality, ako muži, keď sme bojovali, hej, niekedy to bolo nevyhnutné, že a keď naozaj proste zákon prírody, hej, ten, kto si osvojil tieto kvality, napríklad toho uvoľnenia sa v tom boji, hej, tak vlastne prežil, kto nie. A to je aj teraz napríklad v tomto trende, že ľudia, ktorí hľadajú, sa dostanú, hej, k otváraniu tretieho oka, alebo k takej technike, alebo k takej, hej. Ale keď, vieš, je to tiež zákon prírody, že kto bude hľadať tú kvalitu naozaj, akože serióznych učiteľov, alebo realizovaných učiteľov a seriózne praktiky, tak ju aj nájde. Takže na niečo je to zlé, na niečo je to dobré, no. Za mňa ako toto sú veci zadarmo, že nie je v tom až taký biznis, že nie je to také biznis orientované, že tá vipassana je zadarmo, že za dobrovoľný príspevok, takže ako tá hodnota je zaujímavá, že nie je to úplne biznis orientované, je to naozaj pre podporu ľudí, že pre kohokoľvek z ulice. Ale keď dáš jablčko, tak dáš jablčko, keď dáš 3 €, keď dáš 3 000, tak dáš 3 000, záleží na tvojich možnostiach. Ale chýba tam tá komplexnosť, hej? Chýba tam integrácia, určitá integrácia, keď sa niečo udeje. Za mňa je to veľmi komplexná, kompletná. Za mňa tých 10 dní je veľmi dobrá cesta, veľmi, veľmi zaujímavá cesta, ale ide o to, že to sú veci, ktoré vychádzajú že vraj z Barmy. Tá pouličná legenda hovorí, že to ide z Barmy, že to bolo 2500 rokov uchovávané, že akoby Siddhartha Gautama, ktorého začali neskôr prezývať Buddha, tak akoby vedel, že ľudia to nechytia a začnú oslavovať. Že ho začnú volať a tak ďalej, že im chcel povedať proste nejakú metódu a oni tušil, že
Už oni to nechytia, oni budú ho začnú zase oslavovať a nebudú hľadať vlastne ten bod v sebe. A tak akoby tá legenda pouličná v tej Goenkovej vypasanej hovorí to, že on to vedel a nechal to uchovať na barme, kde, že chalani, praktikujte to, že dvoch, troch, ja neviem, žiakov, dáme tomu, čo tá legenda hovorí, dvoch, troch žiakov, že počúvate chalani, udržujte to, posúvajte to a možno za 2500 rokov, že možno budú ľudia pripravení, že má nejakú víziu, aj to je taká tá legenda. A teraz je ten čas. Teraz je ten čas a môžeme to praktikovať. A preto aj ten Goenka to chytil a mal z toho veľké náčenie, lebo si vyriešil migrénu, že ho veľmi, veľmi bolela hlava, mal veľa peňazí a chodil po celom svete za všetkými lekármi a nič nepomohlo, stále migrény. Také tie veľmi ťažké migrény, že až nás samovraždu, ktoré sú také veľmi ti štiepe hlavu pomaly. A išiel na Vipassanu, niekde na Barmu prvýkrát, neviem, kde bol presne prvýkrát, ale pochopil svoju bolesť, že čo to je. Zrazu, že wow, že tých 10 dní bolo život meniacich. A potom vlastne to začal sponzorovať, že to by mali ľudia mať tú príležitosť robiť po celom svete. Takže on to vlastne, on zainvestoval zarobené peniaze zo svojho biznisu a začal to učiť. A začal s veľkým náčením a začal robiť videokazety, začal robiť toto. A začal učiť ľudí tak, aby mohli byť v tých centrách ako prísediaci, aby boli takí facilitátori toho procesu. A veľa z toho je nahraté na CD-čkách a ty si vlastne alebo videokazetách a pozrieš si ten úvod a postupne ideš krok po kroku, čo má dobrú logiku. Tých 10 má super logiku, až ku tým 10. dňu alebo 11. že keď už jeden deň integruješ. A mne sa to veľmi, veľmi páči ako veta, len je tam to, že niektorí ľudia to chytia a niektorí nie. Niektorí to považujú za super náročné a že na čo? To má krávina. To je zbytočne ťažké, lebo nie, že hodinu sedíš, hodinu chodíš, ale tam sedíš. Na 5 minút sa ideš poprechádzať a zase sedíš. Máš tam také 3 hodiny, 3 hours of determination, že hodinu sedíš a vnímaš vlastne ten postup. Musíš si dobre vybrať, že aby si sadol a potom, keď si zle vybereš, tak a do 5 minút ťa začne boleť noha, tak ešte dlhých 55 minút. Hej, a že ísť do 1 hodiny bez pohnutia. A to býva také ako celkom iniciačné. No to už treba aj prípravu možno, nie? Akože, a to je to, že to je presne, trebalo by určitú prípravu. Ja som mal nejakú tú prípravu, lebo som robil nejakú jogu, robil som nejaký qigong, robil som nejaké cvičenia, chodil som do posilky, dýchal som. A sedával si? A sedával som, hej, že bola tam nejaká príprava. Ja som už 2 mesiace bol v Číne predtým, že som žil v Šangaji, učil som tam jogu, chodil som po horách, robil som tie qigongy, tancoval som si, hýbal som sa, dýchal som si. Mal som dobrú prípravu vlastne na to Japonsko a v Japonsku som mesiac a pol chodil po horách a kráčal, qigongoval, dýchal, meditoval a tak ďalej. A už mal som dobrú prípravu, ale viem, že chalani z Tokia prišli 18-roční, mali 18 rokov náčení, že čo mi to spraví, že ideme meditovať na 10 dní a zrazu si mali sadnúť do toho a že len tak seď a vnímaj hornú peru a tento trojuholník a 3 dní. Že počkaj, jakže 3 dní, vieš, že to keď ťa postavia v Číne ku stromu na 3 dní alebo týždeň pri strom, až to je pri strome, vieš. No. Ja nechcem stať pri strome, len tak. Takže tie 3 dní sú také akože dosť rezistencia, boli ťa až za ušami, že nevieš, ako sa máš dať, že to je jedno, ako sa dáš, proste už je to nepríjemné a musíš prejsť cez ten komfort, ale niektorí ľudia sa zaseknú v tej rezistencii. Niektorí ľudia sa zaseknú v tom šoku tých 3 dní a ostanú v rezistencii počas celého toho pobytu a keď sa to skončí, tak idem domov. A odchádzajú v takom určitom šoku a takom ublížení, že to bolo moc. Áno. A niektorí ľudia, že toto bolo totálne život meniace, že toto bolo, že wow. Toto bolo, že toto naozaj bolo to, čo bolo. Ja ináč vidím, ináč vnímam. Wow, toto je veľmi, veľmi zaujímavé. Super, toto chcem implementovať do svojho života. Áno. A potom je tam tretí bod, že ľudia, ktorí skončia na tej psychiatrii alebo u policajtov, že o tom sa už málo hovorí v tých centrách, to sa o tom nehovorí, ale je skvelý článok na to, že I wanted to learn meditate and they took me in the handcuffs. Že chcel som sa naučiť meditovať a zobrali ma v pútach. Chalan, ktorý mal depresie, prežil rôzne násilie, týranie a tak ďalej a mal z toho depresie, bipolárne, na hranici bipolárnej poruchy. Nebolo to dobré. Veľmi sa trápil a bol na hranici už samovraždy, že skúšal, tamto skúšal, išiel. A hovoril, idem ešte tú Vipasanu skúsiť, že vyzerá to, že to
kde potrebujeme pracovať so svojou myslou. A išiel do tej vypassany a čo sa stalo, že išiel, bolo to dobré, wow, a potom bum. A sa to odomklo. Áno, tak býva, no. A sa to odomklo a začal byť agresívny a nevedel, čo s tým má robiť. Áno. Takže nevedel, čo s tým má robiť a bol už ohrozujúci na voči skupine. A samozrejme veľakrát tí inštruktori, tí facilitátori nie sú vyškolení v tomto. Áno. Nie sú vyškolení. Oni sa tak, keď sú není vyškolení, majú svoje vlastné rezistencie voči tomuto, voči tejto energii. Nevedia, čo s tou agresiou robiť, tak to vlastne zavrú, urobia pushback, tomu, že začnú tlačiť na to človeka, to ešte zvýši tú energiu a amplifikuje sa to. Takže zavolajú policajtov, on ide s putami niekam a asi na psychiatriu. A týchto prípadov je veľmi veľa. O čom sa nehovorí. V kundalini joge, v bežnej joge, v extatic tancoch, v holotropnej praxi, v psychedelickej praxi, čomkoľvek. A tí ľudia ako keby prichádzajú k zraneniam. Áno. A to je to, že vlastne, že tam chýba určitá integračná časť. Pre mňa osobne, keby som to vrátil k tvojej otázke, že moja osobná prax bola dosť ovplyvnená týmto zážitkom a to 10-dňovkou. A to nebolo len o tej 10-dňovke, ono sa to pospájalo celé moje 10-ročné snaženie, ako keby som 10 rokov išiel k tomu bodu. A tam ako keby to bolo pre mňa tam také zakliknutie, že wow, že to bolo, mal som silnú prípravu mesiace, kým som sa dostal do toho bodu a že wow, toto je ono, toto je skvelá prax. Ale čo ma mrzelo, že keď som chcel ísť znovu do tej praxe, tak mi bolo povedané, že musíš pustiť kraniosakrálnu terapiu, musíš pustiť jogu a musíš pustiť akúkoľvek inú prax. Akúkoľvek inú meditáciu, čokoľvek. Že musíš sa venovať iba tomuto štýlu vypasaný. Hovorím, ale prečo? Ale keď ma bolí noha, tak si použijem nejaké taoistické určité techniky na posielanie tkaní a tak ďalej, alebo prácu s orgánmi. Nie. To ne. Aniča, že vlastne len to pozoruj a pozoruj. A ideš hlbšie. Ja tomu chápem, lebo je to bezpečné. Alebo je to bezpečné, že používaš iba ten jeden kanál, alebo keď použiješ nejaký iný dých a tak ďalej, že trošku sa pridýchneš v tom stave, v tej hĺbke a vum, sa to otvorí. Ja to totálne chápem. Ale pre našu západnú sféru ja nechcem ísť úplne do kláštora. Ja nechcem ísť iba toto. A keď ma boli koleno alebo mám nejaký symptóm, chcem použiť nástroje, ktoré sú vhodné pre mňa. A to ma mrzelo v tomto, že hovorím, že som rezistentný, že pusti to, Martin, choď s tým. Ak to takto hlboko cítiš, choď s tým. Nie, nepúšťa ma to úplne. Tá logika tej veci ma nepúšťala. A cítil som tam určitý tieň v tom prostredí, alebo určite v tej komunite, že to sa snaží byť tak neutrálne, to sa snaží byť tak otvorené, až to nebolo neutrálne. Utopia, to nemôže byť neutrálne, nikdy to nie je neutrálne. Oni sa snažili tak o tú čistotu, až to bolo temné. Za mňa. Hej, ja viem. A preto vlastne somatický pohyb. To slovíčkarenie je veľmi dôležité, preto idem somaticky, kašľať aj na somatický. To je ďalšia škatulka. Pohyb. Pohyb, vedomie, vnímanie, sústredenie, čokoľvek. Čokoľvek vlastne my poznáme, čo tu ten Jano a Fero budú tomu rozumieť, čo je sústredenie a sústrediť sa na palec. A keď sa budeš sústrediť na palec, sa niečo stane s tým palcom. Cítiš to? Magnetizmus ďalšia vec, alebo elektromagnetizmus, ale s tým palcom. A toto vlastne, takto sa to učím, sám seba, ale aj druhých. A používam vlastne obyčajné na to výrazy. A somatický pohyb a Ismeta Američania sa snažia vlastne z tohto vytvoriť od 80 rokov profesiu. Že chcú, aby to bola profesia medzi fyzioterapiou a psychoterapiou. Že somatický edukátor a terapeut. Je to zase názov. Somatický edukátor a terapeut. Ale prináša to určitú neutralitu, aby sme mohli tieto veci posunúť aj buď do škôl alebo do nemocníc, aby sme podporili vlastne tieto hlboké praktiky, ktoré poznáme z východu, že sme boli, všetci tí ľudia, ktorí sú v Ismete, už boli kade-tade po svete, praktikujú, ale nevieme to stále posunúť už od 50 60 rokov, alebo 100 rokov dozadu. Do spoločnosti integrovať. Spoločne nevieme to integrovať a že vlastne čo by mohlo pomôcť? Skúšajú. Ale ako vytvoriť normálne profesiu, aby sme mohli z najvysokej školy a mali z toho normálne štempel, aby ľudia mohli právoplatne študovať, mali štempel a mohli sa vytvoriť kliniky možno jedného dňa. Áno. A na to, aby sme mohli vytvárať už to podhubie, aby sme nemuseli zachraňovať terapiami ľudí, ktorí majú 50 rokov, ale aby sme postupne budovali určitú inú paradigmu. Áno.
Hej, Takže toto je moja prax, no viac menej. Áno, to som veľmi vďačný, lebo ja si cením tú akoby našu pestrosť, hej? Že aj nás spája to, že proste niečo so sebou robíme, hej, a chceme to šíriť aj pre druhých, lebo podľa mňa aj teba inšpiruje, že chceš byť akoby prirodzene užitočný. Hej. Podľa mňa toto je ľudskosť, hej. Preto si aj vážim teba aj mnohých iných ľudí, že chceme naozaj akoby priniesť pre tých druhých ľudí to, čo sme zažili, že nám proste tieto metódy prinášajú krajší, lepší život. Hej, a teraz, lebo sme veľmi rozdielni, napríklad ja tiež to mám tak, že nie, že váham, ja už to nekonám tak, že by som o tom premýšľal, hej, ale sa rozhodujem skôr tak na základe srdca už dlhšiu dobu, hej, a učím sa to ako keby samozrejme vylepšovať, akoby tieto yin-yang, hej, že kvality vnímať to prostredie a teda alebo prijímať informácie a konať v tom, hej, keď takto môžem v pár vetách opísať. Akoby, a ten Qigong je veľmi taký komplexný, že my napríklad sme naopak taká otvorená škola, že ty v podstate akoby rob čo chceš a keď chceš, tak cvič ten Qigong, hej, ale už toto je, že tá otvorenosť. Hej, a teraz ja naopak, ja odporúčam ľuďom, cvičte ešte jogu, hej, alebo keď vám to pomáha byť lepší človek, choďte do kostola, alebo venujte sa nejakej filozofii, proste nejakej, choďte na huby, choďte do prírody, hýbte sa, hej, že také, že tým aj podľa mňa už máme v tejto dobe dosť slobody a veľa ľudí si to váži, aj keď možno si nevedomíme, že to nemajú v všetkých častiach sveta, hej, tak dobre, ako to máme my tu, hej, v Európe, alebo ešte v niektorých iných krajinách. A v skutočnosti vo mne napríklad prirodzene je, že objavujem stále vyššiu kvalitu života na tej individuálnej úrovni a potom samozrejme v tom mojom povolaní učiteľa sa tiež chcem zlepšovať, alebo prirodzene sa zlepšujem, opakuješ to, robíš to, hej. A mňa teda oslovilo aj vlastne toto, čo si napríklad dokázal, jak sme sa bavili, že ja som to tu videl v tom pôvodnom stave, som tu bol na inzerát a mne sa to veľmi páčilo, hej. A teraz v podstate ty si rozumieš, ja som mal predstavu nejakú, že ja to mám rád, tak akože si predstavovať, že vieš, to je taká tá živosť, tvorivosť. Áno, tá živosť, tvorivosť. A teraz, chápeš, ja sa tu ocitnem po, 7 rokoch a ty si tú predstavu urobil ešte lepšie, ako som si stihol predstaviť, vieš. Takže toto je... To som rád, že to prečtilo tie, jak sa to povie? Očakávania. Áno, a proste nádherne akože urobené. A v podstate toto podľa mňa je ako keby aj ako reálny dôkaz, hej, že dokážeme akoby tvoriť v rôznych tých úrovniach, alebo ty, hej, že v podstate súvisí to s tou kvalitou života, hej. Ako keby sme už išli niekde hlbšie do nejakej, karmy, hej, tak v podstate tým, že prinášaš sebe kvalitu a zároveň ju prinášaš ostatným, tak si vytváraš tie zásluhy nejaké, hej, že potom v skutočnosti, samozrejme asi najdôležitejšie je to, že ty si zdravý, šťastný, funkčný, hej, naplnený, ale o tom sú aj to, podľa mňa o tom je to, čo chceme robiť pre tých druhých, že chceme im to pomáhať tiež, že pomáhať riešiť problémy. Lebo ja si pamätám, keď som mal problémy, som začínal, hej, a teraz pamätám si tú zmenu, čo sa so mňou diala do dnešného dňa, hej, a teraz je to úplne neporovnateľné, hej, že ale pamätám si to a preto, hej, že ja to mám tak, že ja mám skôr 10% tie knihy a 90 prax, hej, ale rozumiem tebe, prečo hovoríš pol na pol, lebo proste keď už máš tomu rozumieť do detailov, hej, tak ty proste ten spôsob, ako ty pracuješ, je iný, hej, ako ja zase. Hej, že u nás napríklad, ja sa neučím, keby si aj videl nejaké také moje videá, kde robím, my to voláme, že self-healing, samoliečenie, alebo potom takzvané práve cvičenie, to je Zhengun, kde sa ty napríklad aj zjednocuješ, to je jeden zo základných princípov tohto umenia, že ty sa ako človek zjednocuješ so zemou a s nebesiami. S nižším a s vyšším. A vlastne, keď robíš tie cvičenia tej danej školy, tak ono sa to postupne deje. A potom v tej praktike toho Zhengunu ty sa zjednotíš s prírodou, s vesmírom, aby si robil to práve cvičenie. Hej? A potom v podstate
niektoré, keď to niekedy robím, tak to vyzerá ako nejaké tai chi, qigong, hej, alebo nejaké dýchové cvičenia, hej, že normálne robím nejaké dýchové cvičenie, ktoré ma nikto nikdy neučil, hej, ale ja si ho ako keby v odzovkách stiahnem, lebo ho potrebujem v ten daný moment, lebo som zjednotený so zemou, s nebesiami. Takže vieš, že ten postup, a ja viem, že v niektorých školách je to naopak, že ty cvičíš tú formu, až ťa dovedie vlastne do tej prázdnoty alebo do tej hĺbky. Áno. Že cez formu sa dostaneš do hĺbky. My cvičíme naopak, ako keby tú hĺbku, tú prázdnotu, z ktorej robíš potom rovno tú formu. Chápem. Že tam je iný rozdiel, ale To je veľmi, ako vždy je tam ten dva východzie body, no. Že v tom sa aj hádajú ľudia, že aj z Číny, že vo Wing Chun, čo viem, že Číňania nemajú úplne radi tú európsku školu, ktorá učí ľudí tancovať hneď od začiatku a byť intuitívny alebo ich roztancováva, že nejdu formu, že nejdu proste formu, ale poďte sa uvoľniť, poďte sa roztancovať a potom sa budeme učiť formu, ten detail, lebo ako nedá sa učiť forma, keď si necítite telo a ste toľko napätí. Takže a to robili západňari v Európe, že zmenili postup a Číňania boli veľmi naštvatí, že prečo to robíte, že učite, ako vám hovorím, my sme Číňania, to je naše a učite nás. A my sme Európania a vy tu nežijete, vieš, a poď to učiť tu. Oni na to nereagujú, my potrebujeme zmeniť. To bola taká hádka vo Wing Chun komunite, ktorý mi kamarát hovoril o tom, ktorý praktikuje veľa rokov. A bavili sme sa o tom vstupe, že čo je lepšie, čo je horšie. Není, záleží, veľmi záleží, že kto to robí, ako to robí. Pre niekoho forma, niekto veľmi dobre reaguje na formu. A praktikovať jogu formou, alebo pošli ľudí do lesa, nech sa spoja sami so sebou a s prírodou a nech tá asana príde. Ako to robili veľakrát jogini, že si do pralesa meditovali a ona vychádzala z hlbokej meditácie, že som sa začal tvoriť ako kobylka alebo lev, a sa zastával, ja som nemimikoval to zviera, ja som zastával tým, to ľudia si to milé, že nerobím, že nemimikujem to, že ja sa stávam a tá esencia, že ty to nehráš, ty to nehrám, že teraz sa tvárim na tigra, ja sa stávam tigrom, ja v kung fu, že nie, že sa hrám na nebezpečného tigra, ja sa totálne stávam tú esenciou, láskavý tiger a jemný, ale aj nebezpečný, alebo medveď, alebo čokoľvek. A to sa mi páči vlastne na týchto praktikách, že na také homeopatické, ja to volám tak pre seba homeopatická esencia, že vlastne pozvem tú homeopatiu toho tigra, alebo esenciu, môžeme to nazvať, že kvalitu. Hej, to je pre mňa to dobré slovo, tá kvalita vlastne tej bytosti do seba, či je to strom, alebo to je chrobák, alebo červík, to je jedno, ale že praktikujem tú kvalitu a odtiaľ to vychádza. A myslím, že na západe sme veľa v tej forme a je dôležité, pre mnohých je dôležitá tá forma, aby mali tento vstup, lebo toto je moc. Jasné, to už je moc. Ale mnohí ľudia už sú pripravení, mnoho ľudí je pripravených ísť tou druhou cestou, že urobiť to attunement, akože po anglicky sa to veľakrát volá tak akože attune, aj vo vede, keď to skúmam, že attunement a bioenergetické pola, keď sa urobíme attunement, tak tie naše častice začnú sa ináč organizovať. My môžeme jeden s druhým robiť attunement, alebo s prírodou urobiť attunement. A keď vlastne toto urobíme, tak sa to dá zmerať, že naše srdce začnú byť rovnako. Áno, quantum entanglement. Áno, quantum entanglement, a to sa dá cítiť. My to cítime, keď sme spolu tak, že cítime, že sme jeden s druhým a cítime, že kedy ma to štve, že už ma to nebavíš ma, mňa nebaví byť tu a zase odpájam sa od seba, odpájam sa od teba, alebo sa zase spájame a odpájame a spájame. A vlastne aj Tomás Verný, Slováčisko náš, ktorý vyrastal ako židovské dieťa a v 44. zdrhol vlastne z toho totálneho vyhľadzovania do Kanady. Počul si o ňom? Veľmi peknú knihu má Embodied Mind, sa to volá, mysl celého tela. A 7 rokov hádam ju písal. A má skvelý výskum za pohyb buniek, energetická prítomnosť a pohyb buniek. Ako vlastne to mení tým, že som prítomný jeden s druhým, sám so sebou, alebo jeden s druhým, ako to mení pohyb buniek. Je to tak vedecky viac dokázané, čo Qigong vlastne robí prirodzene, ale má na to iné názvy. Že pravá prax, dáme tomu. Že pravá prax, a verím, že v čínštine by sa to dalo ešte všelijako ináč preložiť. Že v čínštine, mandarinštine, či ako to. Ale že slovo práva má veľa iných ekvivalentov. Že čo je toto práve a ako to cítim to práve. A teraz viem to aj merať, to práve vedel, ten počítač by zmerať
či som tam alebo nie som tam, tú frekvenciu, tú rezonanciu, tú určitú kvalitu, že sa možno blíži, možno nie celú tú pravú prax, že to je možno nemerateľné nejakým strojom, ale možno, že by to vedel prečítať. A toto Thomas Verny ako keby robil a napájal to vlastne aj na určitý výskum a na pohyb a čo sa tam vlastne dá urobiť, ak sa zapína regenerácia buniek. Že vlastne sa spraví ten zážeh a tá regenerácia, že tam príde k rozhodnutiu toho organizmu k životu. Nie k smrti, ale k životu. A veľmi, veľmi zaujímavé pre mňa. On je veľmi doma v perinatálnej psychológii alebo perinatálnej, že oblasť pôrodu a pred pôrodom. Tam je veľmi doma, ale zaujíma ho život ako taký. Že dobre je, že veľa tak, chráni matky alebo otcov a vzdeláva ich, aby boli viac prítomní. Potom keď dieťa sa narodí a ako vplyva na tú pôrod a potom aj tie dni potom a roky potom a hovorí o tomto. Je veľmi láskavý človek a veľmi otvorený. Ako jeden z mála, ktorý je super otvorený. Taká skvelá starešina. A ja mám taký rozhovor na YouTube kanále, keby si chcel vedieť trošku viac, ale to som skôr jakecal ako on, ale bolo to dobré stretnutie. Bolo to dobré hodnotné stretnutie podľa mňa. Aha. A toto sú také prvé také krôčiky, ktoré sa také pre mňa, že máme to aj v slovenčine alebo v češtine, kde sa dívame na ten pohyb buniek a na to, čo hovorili čikungisti alebo jogini. Že ako to vlastne ponúknuť ľuďom aj cez iný kanál. A ukázať im, ako sa to dá urobiť v tom lese, ako by sa to urobilo, ako to cítiť, ako to spraviť jeden s druhým. Že toto je môjim takým zámerom, že to, čo má Qigong, alebo systéma, za mňa ruská systéma je totálne, že čo je, že veľmi zaujímavá. Veľmi zaujímavá. Len to nie je to spísané, to sa učilo v garážach, to sa učilo v kasárniach, to sa učilo v policajných staniciach, že to nie je spísané, alebo bola studená vojna. A není materiál na to. Keď som stretol tých ľudí, Alexander Soloviev bol pre mňa zaujímavý, že ako to mal pospájané a niečo bolo veľmi zaujímavé, čo sa týka entagomen, alebo spojenia a biomechanika. To bolo veľmi, veľmi zaujímavé. Ale nie je to spísané, nedá sa to nikde nájsť. A keď to vidíš na videu, ako to na videu, tak ľudia prevracajú oči, že to je kravina. Lebo nechápu, čo sa tam deje vlastne na tom. Áno, na tom videu. Možno, že ty to zapíšeš za 20 rokov, vieš? Tak, to je taký ten zámer. Ty nikdy nevieš, si zober, že ja cvičím ten Qigong len 15 rokov denne, hej? Ale akože ten, nechcem povedať výsledok, ale to, čo mi to prinieslo, je niečo, čo je totálne bolo nad moje očakávania. Čo som si, ako podobne ako tu, keď som prišiel, hej? Áno. Že, rozumieš? Áno. Aj keď som si čítal o tých, ako keby, vyšších cieľoch, hej, Qigongu, že čoho si vlastne schopný, lebo veľa, hlavne ten mužský princíp zaujíma ľudí, čo majú ten mužský princíp taký silnejší, tak zaujíma práve to, že čo môžem, aké schopnosti mať, vieš. A mňa to samozrejme tiež nadchlo, lebo som zažil to, že wow, že behom 3-4 mesiacov ako zase som vo svojej koži, hej, že som sa opravil svojou praktikou a potom pár mesiacov na to, asi po pol roku, začali sa diať také veci, ako som sa cítil ako vo filme Avatar, hej, že stál som pri strome, pri takom obrovskom buku na poľane, si zober, že dostojím a ja doteraz neviem, či ja som sa napojil, alebo ten strom si ma pritiahol, tak tuto ako je nebeská brána, tak ja som sa zahol do takej pozície a teraz som sa oprel o ten strom, ako z ničoho nič. Hej. A normálne som cítil energiu, alebo istým spôsobom akoby komunikáciu, fakt jak v Avatare, keď oni tam mali ten chvost, nie? A sa prepojili s tým zvieraťom. Niečo také som zažil. Hej. A keď sa mi to zopakovalo druhýkrát, tak som bol v takom stave ako keby takého vedomého tranzu. Hej, že moje telo ma niekde ťahalo, tak som tam šiel, tam som cvičil, tam som potom prišiel takej kope kamenia, bo v tom isteri som napríklad nevidel, som ešte obrazy. Hej. Áno. Takže a teraz mne sa začali diať, a teraz vlastne dodnes sa mi dejú také veci, že je to ako keby, ten život je veľmi krásny a zaujímavý, ale není to, že by som bol teraz nejaký uletený mimo, hej, že akože normálne viem šoférovať celkom schopne, hej, mám krásnu priateľku, mám s ňou krásny vzťah s vlastnou dcerou, viem sa o ňu postarať, viem jej dať extra dobré jedlo, viem jej robiť program, viem ísť s príkladom, viem sa s ňou hrať hry, hej, že nie som ako, vieš, ako aj ty, že robíš tú praktiku, ale robíš aj tieto svetské veci. Tie svetské veci vlastne nás niečo ako uzemňujú, hej, že zväčšujú alebo vytvárajú ten vzťah s touto realitou na vysokej úrovni, hej? Že v podstate to aj veľa týchto majstrov potom
nejakým spôsobom dokázali. Hej, že Hej. proste vznikli školy a teraz tí veľkí majstri založili nejaké tajti, rôzne štýly, hej. Proste, a to je veľmi živé, to není niečo, čo by bolo v tej istej forme 10 000 rokov. To sa mení, prispôsobuje, takisto ako sa mení realita, tak tie živé funkčné školy sú silné práve tou schopnosťou prispôsobovať sa. Hej. To vidno aj v tej našej škole, že majster už úplne ináč učí ako pred 20 rokmi. Hej. 2 hodiny vtedy ľudí nechal a oni stáli 2-hodinové stromy. Teraz to by nikto nevydržal, tak samozrejme ináč sa cvičí. Jasné, chápem. Aj to znovu obnovenie vlastne tej silnej školy kedysi, tej čínskej image medicine, kde ty vlastne využívaš tie schopnosti v Qigongu. No by to bolo veľmi krásne, keby sa to rozšírilo medzi nás, lebo ja vlastnými rukami viem opraviť človeka. A keď ten človek vie dostatočne spolupracovať, tak viem vyriešiť takmer všetko. A keď, samozrejme, ak sú tam nejaké ťažké karmické vplyvy alebo takéto niečo, hej, alebo okolnosti, tak hej, to sa samozrejme tiež bere do úvahy, že bereme to v tej plnej komplexnosti, hej, že ty už ako keby vnímaš alebo vidíš veci mimo samozrejme tú hmotnú realitu. Aj tam sa dá pracovať, ale samozrejme nie všetko sa dá, hej, človek není Boh, ale tým chcem povedať, že ja v tom vidím veľký zmysel potom aj takto spolupracovať, lebo si my vieme ako keby, ty keď hovoríš, tak ja všetkomu rozumiem, hej? Ale keby možno nie, že by som to študoval, podobne ako ty, ale rozumiem tomu na základe tej praxi. Hej? Že to proste zažívaš to, že keď tá či ti prúdi telom, hej, tak cítiš, že ti ako keby zvlhčuje, hej, tá zemská inováči zvlhčuje ti ten organizmus. Tá jangová nebeská či ti ho akoby posilňuje, dá ti tam taký ten potenciál, hej, tú silu. Chápem. A teraz potom dá sa cítiť aj tých 5 elementov, to je tiež veľmi zaujímavé. Hej? Ako si dávaš do poriadku v našej škole, je to veľmi podstatné. Dať si do poriadku tých 5 hlavných orgánov, samozrejme tým sa dajú do poriadku aj tie ostatné, v podstate všetky. Hej? A tebe sa mení totálne psychika, mení sa ti aj fyzické telo, meníš sa duševne, hej? Mení sa ti myseľ. Takže samozrejme k lepšiemu, hej? Lebo to, jak si povedal dneska, že sa ťa stále pýtali, že prečo to chceš robiť, že kde je tvoj problém, hej? Že si vlastne uvedomíš si seba a čo v živote vlastne chceš. Hej? A keď nemáš správne smerovanie, tak samozrejme ani tí majstri ťa nepodporia. Hej? Ako ani príroda ťa nepodporí. Hej? To je ten zákon prírody, proste silnejšie prežije, ale silnejšie, čo sa týka na úrovni človeka, je ľudskejšie. Hej? Tá príroda nás chce mať ľudských. Takže preto aj takýto, keď sa nájde nejaký Hitler alebo takýto, hej, tak samozrejme to, keby to aj sa podarilo ako nejakému Alexandromu Veľkému, tak sa to neudrží, hej, že jednoducho aj v tom prežije tá ľudskosť, hej, že ako keby, lebo my veľakrát máme, že silnejšie prežije, že ten silnejší lev, hej, vieš, ale človek silnejší je tu v strede, nie v svaloch. Hej, a stred je v podstate ľudskosť, to znamená, že ako vieš cítiť, hej? Ako vieš milovať, aký si správny. Hej? Myslíš si, že Hitler bol menej ľudský? No, ako ja si myslím, že v pozadí takýchto extrémnych síl sú nejaké temné sily, hej? Ktoré my, pokiaľ nie si šamán alebo niečo také, tak ty nevidíš svet duchovný. Hej? Takže podľa mňa, keď chceme už chápať realitu alebo akúkoľvek udalosť, tak podľa mňa v pozadí takýchto ohavných vecí je nejaká temná sila, ktorá využíva, alebo ona je v nejakej frekvencii, ak sa hovorí, že bol boh vojny. Hej. Tak samozrejme, ale niekomu sa to páči, však to je proste to násilie, sex, hej, však to je, naša kultúra je násilie a sex v podstate, hej. Porno a akčné filmy. To máš najviac tohto žánru proste. Hej. A teraz o tomto v skutočnosti je to zlé, alebo je to dobré, hej, že je to. Keď je v tej danej dobe, čo ja viem, bola nejaká Sparta, hej, to je také oslavované, hej, že tí vojaci Sparty, hej, a teraz proste ty ako forma života, ako človek tej danej doby si istým spôsobom úspešný, keď vieš prežiť a keď je zlá doba, tak ty proste, keď vieš zabíjať, hej, tak si proste v tej danej dobe je to možno tá kvalita, ktorú potrebuješ ty v rámci celej tej rodovej línie alebo celého toho ľudstva pestovať, tak vtedy je to správne, hej. Ale pokiaľ ty nemusíš byť ten zabijak, hej, tak prečo by si mal byť ako keby ten zlý, čo prináša tú agresivitu a to násilie, rozumieš? Takže
aj to vlastne násilie, alebo tá schopnosť bojovať môže byť dobrá, hej? Ale ako to používaš, hej? Zabíjaš nevinných, slabých, alebo ideš sa postaviť ideš zabiť proste nejakého sadistu, čo mrzačí nejaký tam národ, hej? Tak ty môžeš byť, áno, ten samuraj, čo sa ide tam postaviť a posekať to. A budeš v podstate hrdina, aj keď budeš používať násilie, hej? To sa nám vlastne páči, že ten zabijak je ale správny chlap, hej? Áno. Ktorý proste nebude ubližovať deťom, nevinný, nebude znásilňovať, ale proste postaví sa za tú spravedlnosť. Hej? To sa nám vo A ten všom... samuraj bol ten Hitler, vieš, že že pre veľa ľudí bol, vieš, že to je tak zaujímavá debata, akože podľa mňa momentálne náplavne, že by sme mali čoraz viac otvárať túto debatu, lebo polúčtiť Hitlera, že viac ho dať polúčiť, lebo to čo, za mňa, toto je moja individuálna prax, že sa zaberám týmto, že ako sa formuje zlo na planete, že ako je to možné. A teraz to ide čoraz viac aj s detskou pedofiliou a tak ďalej, Epsteina a tak ďalej, že čo sa tu deje vlastne momentálne v poli, že a trh s deťmi, trh so ženami a tak ďalej, s nevinnými ľuďmi, že ako je to možné, že niekto spraví takéto zlo. Ne? A teraz to je mainstream, že to, čo bolo 10 rokov pod pokličkou, to teraz je mainstream a myslím, že tieto témy ako keby vybiehajú. Za mňa to je ako hlboký čikung, že vlastne práca s dobrom a zlom a v tomto môžeme totálne nesúhlasiť a toto je konfrontačná téma, veľmi konfrontačná, ale ona má byť možno konfrontačná, ale že dobro a zlo, že čo vnímame ako dobro a zlo a práve za mňa sa odlučťuje, niektorí ľudia sa akoby odlučťujú, že sa používa Hitler, Stalin, Putin a tak ďalej za niečo, čo už nie akoby sa odlučťujú a dávajú sa mimo nás. A že sa nezahrňame, ale že my sa akoby vyčleňujeme. A toto je podľa mňa nebezpečné v tejto dobe a veľmi nebezpečný čikung v podstate, že sa roztrešťuje určité Tao, čo z môjho pohľadu Tao. Ale že akoby sa roztrešťuje ten celok. A teraz myslím, že je dôležité sa o tom baviť, že čo je dobré a čo je zlé a v ktorom kontexte, lebo ak sme príliš rýchli, a čo sme veľmi príliš rýchli vo svojich súdoch alebo vo svojom uvažovaní, tak niekedy označíme niečo, čo nemusí byť úplne tak, lebo to je iba náš filter, to ako môžeme vidieť toho napríklad vraha, ktorý, alebo možno to je pre niekoho je to samuraj, pre niekoho je to obyčajný vrah. Záleží, na ktoré barikady si. Nie? No podľa mňa závisí, akú máš úroveň, ako svoju, že sa na to pozrieť, hej, že vlastne ako to vidíš, v podstate, že lebo podľa mňa čím menej si v tom zúčastnený, hej, tak týmto môžeš vidieť lepšie. Ako náhle už tam niečo ako keby prežívaš, alebo sa prikláňaš na nejaké strany. Prečo by si sa mal prikladať? Akože môj osobný názor je, že keď niekto dáva Židov, a proste, hej, že hlavne išlo o Židov, do koncentračných táborov detí, hej, veľa ľudí to prežilo, tak akože jednoznačne je to zlé, hej? Lebo keby aj tí Židia boli, dajme tomu, že zlodeji, tak si nezaslúžia až taký brutálny trest. A určite nie sú všetci tí zlodeji. To nemôže byť proste, hej, že to bola proste genocída. Hej. To ako, zober si, že teraz by sa rozmnožil vyvinul nejakú technológiu, silnú nejaký národ, ja neviem, Rusi alebo Američania, to je jedno, hej. A teraz oni by využili tak, že by proste tu všetko išlo, by všetko vyvraždili, hej, v podstate. Tak samozrejme, pre všetkých tých ľudí by to bolo veľmi zlé, hej. Pre prírodu by to možno bolo veľmi dobré, možno aj pre Američanov, hej, ak nemajú svedomie, hej. Možno, že by to bolo aj pre nich zlé, lebo by potom mali svedomie, hej, potom by ich to hrízlo, hej, že to je, teraz ako to? Takže podľa mňa to je, že to, čo je správne a nesprávne, tak je veľmi dôležité rozpoznať. To je tá ľudskosť, hej. A lebo my, možno, že sa príliš strácame v teórii, keď to chceme ako keby teraz dosiahnuť taký ten nedualizmus. Ty potrebuješ ten dualizmus používať, ale ty potrebuješ aj nebyť jeho otrokom, hej? Alebo nebyť príliš obmedzený. To znamená, že áno, niektorých ľudí treba normálne zavrieť do väzenia, hej? A odsúdiť ako keby menej ľudských alebo neľudských za mňa. Akože jednoznačne. A niektorých ľudí treba rozkrájať mečom niekedy. Napríklad ako? Ktorých? Za čo si zaslúži niekto byť do konca života v base? No keby napríklad vraždil ostatných ľudí.
hej, zabíjal, OK. možno znásilňoval. Videl si Buddha Týral. Brothers, je taký krásny dokument o Buddha Brothers, kde sú iba samotní vrahovia, hej, že najväčší vrahovia zabili deti, zabili kohokoľvek. Hej, že. A veľmi zaujímavý dokument, kedy sa učili meditovať, hej, že zaučili sa práve tú 10-dňovku, že išli 10 dní meditovať. A to je jeden z najkrajších dokumentov, ktorý som kedy videl a rozprávajú tam vrahovia. A totálne by som ich pustil na slobodu, aby nás učili. No to je akože možné. Ak sa ten človek zmení, tak nemusí tam byť Ide o to, Áno. a to je veľmi... Áno, tak už chápem, čo chceš Vieš, povedať. čo myslím, že veľmi záleží, že kto sú tí vrahovia, ako sú nastavení a tak ďalej. Už chápem. Ty chceš povedať to, že keď odsudzujem toho človeka, tak ho vytváram, aký je? Dávam súd na to, dávam tam súd, že dám tam label, dám tam ten, on je zlý, Áno, ten Hitler je zlý, ale ten Hitler mal rád deti, nejedol mäso, ale možno kvôli zdravotným problémom, možno neeticky, ale že bol priateľský. Že bol... No, čo som videl jeho prejavy, tak by som ho poslal akože hneď do chladku. To bol prvý tým, to bol trošku na prvý tým. To je ospravedlný ani keby. To už je jeho problém, čo si dáva, kto vieš. Že to boli celkom drogy na tom, ale že pre niekoho mohol byť akože dobrý. A toto je akože relatívne, ale toto sa deje akože v masívnom, toto sa deje v učení technik. Toto sa deje očistá, že veľakrát ľudia hovoria, že očistiť orgány, očistiť telo, očistá, vydymiť sa a tak ďalej, očistiť niekoho od niečoho a práca so zdravím. Že ja zbavím niekoho niečo, že tam je to, že zbavím niekoho niečo, môžem niekoho ja vyliečiť, môžem niekoho niečo spraviť. Za mňa nemôžeš. Za mňa môžeš. Za mňa nemôžeš. Lebo to robím. Ale si nemyslím, že to je možné. Je to možné. Na nejaký časový úsek. Nie. Niekedy dokážeš zobrať napríklad zlú energiu, zlú informáciu z orgánu človeka, ktorý má traumu, hej? Chápem. Takže ty normálne dáš zlú energiu a informáciu preč a on konečne už není v tom cykle, v tých svojich kruhoch. Lebo Ja chápem, čo robíš, ja to poznám, že chápem, čo robíš, ale zároveň... Ja to ešte nepoznám, čo robím presne, takže to podľa mňa, vieš, tá image medicína ide úplne, že do toho... Ja nepoznám image medicína, možno iné medicíny, ktoré pracujú možno na lebo není veľa možností. Podľa mňa není toľko veľa možností. Máme dve ruky, dve nohy, dve oči a tak ďalej, jednu hlavu a... Áno, ale bez toho, že si bežným umom a bežným umom pochopíš tú realitu do určitej úrovne, hej? Áno. Ale keď začneš vidieť vnútorným zrakom, hej, Začneš vidieť energiu, vieš, tak tú realitu aj ten organizmus chápeš ešte v iných súvislostiach. Ja chápem, hej. Zdravie ako také, že definícia zdravia, že čo si myslíme, že zdravie je, čo je definícia toho slova, čo je význam, keby sme sa bavili o dialógu, o význame slova zdravie, že čo je, kedy viem, že ten človek je zdravý, kedy je čistý, alebo kedy je vlastne to zdravie s veľkým Z. Áno, lebo zdravie nie je tak, že zdravie nie je, alebo je. Hej? Zdravie, dajme tomu, je hodnota od 0 do 100. Hej? Dajme tomu, že zdravie hodnoty 100 je Buddha. Hej? Lebo keď ideš do príčiny ochorení, tam je mysel. Hej? To znamená, že keď ten človek ako keby chce byť, akože áno, lebo väčšinou nám stačí relatívne zdravie. Hej? Ale už keď sa pozrieme na zdravie, že to nie je len fyzické, ale je to aj psychické, tak pre mňa napríklad zdravý človek je šťastný. Hej? Takže dajme tomu... Veríš šťastie? Áno. Ako udržateľný stav, alebo... No, stav vždy kolíše, hej? Není stabilný, hej? Sa hovorí, že ten stav Budhu je vlastne bláženosť, ktorá už není ako keby ovplyvniteľná, hej? Že ako keby je večná, hej? Niečo ako nirvana, alebo niečo samadhi, alebo niečo také, hej? Nie som úplne odborník na tie pojmy, ale v skutočnosti teda pre mňa, hej, keď sa pozriem na to psychické zdravie, tak pre mňa zdravý ako keby relatívne mierumilovný. Hej. Ja napríklad vnímam ako agresivitu, vnímam ako určitú, už aj v tejto dobe sa to tak chápe, ako určité ochorenie, hej, že poruchu. Ale samozrejme, v akej miere, hej, je tá agresivita. Ale keď by som chcel ísť do zdravia ako keby 100, hej, možno šťastie v tejto spoločnosti je zdravie od stupnice od 0 do 100, čo ja viem, niekde v polovici, hej? Že ako taký dobrý základ. Ale už potom, keď chceš ísť ďalej, že chceš dosiahnuť stav trvalého blaha alebo šťastia, ktoré je trvalé, hej? Tak, ale to už je aké zdravie, vieš, potom. Ale to je, vieš, úplne iná definícia zdravia, hej? Vieš, že to existuje?
Hej, že toto, ako tá slovenčina, no, že čo je happiness, alebo contentment, ak poznáš to slovíčko contentment, tak je určite akoby, blíže to ku spokojnosti, alebo nadhľadu, alebo tak, ale že šťastie akoby ešte stále akoby patrí k určitej dualite, ale že to je strašne slovíčkarenie niekde, ale naozaj ako, a toto je dôležité vlastne sa baviť o týchto slovíčkach, o ekvivalentoch vlastne, to, ako to znie po japonsky, alebo čo sa hovorí v sanskrite a čo sa hovorí vlastne v angličtine a ako to, vieme toto my preložiť do slovenskej reči, lebo nie všetko znamená to isté. No? A toto nie je úplne ľahké vlastne to učiť, alebo rozprávať sa o tom, že čo je čo. Hlavne ešte keď my sa rozprávame dvaja, tak je to rozdiel, hej, ale keď máš niekoho učiť, tak akože už len vysvetliť pojem, hej, aj v našej škole, hej, že prvý stupeň, cez kvalitu uvoľnenia dosahuješ zdravie. Lebo v uvoľnenom stave sa to pekne regeneruje, funguje to samo. Hej? V podstate jednoduché. A na tom druhá kvalita, ktorá vďaka tomu uvoľneniu prichádza, lebo bez uvoľnenia sa neutíšiš. Druhá kvalita je utíšenie. A s tým prichádza šťastie. Takže v skutočnosti my chápeme, ako aj na východe všeobecne sa hovorí, aj v veľkých náukách buddhizmu a podobne, alebo v taoizme, že dosiahnuť nejaké práve ja, dosiahnuť v podstate prirodzené ľudské šťastie, ktoré to znamená, že človek je zbavený určitých slabostí, hej, čo ja viem, ako aj pýchy, alebo nie, možno nie úplne, ale do dostatočnej miery je zbavený slabostí. Hej, ako sebestrednosť, pýcha, alebo lakomstvo, hej, alebo hlúposť a tak ďalej. Hej. A keď sa ako keby tej slabosti zbavuje, tak sa dostáva do kvality. To znamená, v podstate tieto dve kvality sú také veľmi základné, podľa mňa bez toho človek nedosiahne reálne výsledky. Uvoľnenie, utíšenie. To znamená dobre fyzické, psychické zdravie. A na to nasleduje úspech, ale to už je ako keby, ideš ako keby do tej väčšej hĺbky. A tretia kvalita, ktorá sa v našej škole dosahuje, je stav pauzy. A stav pauzy je taký, že už si vieš zastaviť srdce. Hej? V tej meditácii už ti stojí srdce. Áno. Keď to dokážu medvede, žaby, ja neviem, aké tvory, prečo by to nedokázal človek. Áno. A tam začína, tým stavom pauzy vlastne tam začína, alebo v tom stave sa robí veľmi účinná transformácia. Je to ako fakt, to je úplne, že ťažko, nejdem to ani skúšať opisovať, ale tam ako keby je taká hranica, že začína ten vyšší čikung, ako sú aj vyššie smery jogy a hej, že to je potom už taká pokročilejšia prax. No. Takže u nás je to tak ako keby takým veľmi jednoduchým spôsobom. Keď budeš mať niekedy chuť a čas, môžeme si niekedy zacvičiť túto a ťa zoberať na nejaké silné miesto. Lebo toto miesto má veľký potenciál, ako myslím tvoje miesto. Toto je jedno z mojich najobľúbenejších lokalít posledné roky, Slovské skaly. Niečo tu je, nie? Niečo tu je. No, áno, je to tu. Také údolie akurát, že sa tu musíš ísť s tou užlabinkou a je to také kryté, nie? Také náruč tu je trošku, no. Takže vieš, ja som sa začal cítiť posledné obdobie ako jogín, ešte som si našiel aj krásnu jogínku. Hej, že v tom zmysle, že chodím na tie silné miesta, hej, že máme také druhé silné miesto, zase na Orave, Vyšnokubínske skalky. To je zase iné. A čo máme tiež akoby svoj príbytok jeden, a chceme tiež také niečo budovať, aj taký ekologický minimalizmus som to nazval, tak to je tiež na silnom mieste. Hej. Ale sú tam iné kvality. To jedno je také veľmi silné jínové miesto a to druhé je veľmi silné jangové miesto. Chápem. A v podstate ja osobne som sa teda rozhodol aj pre tú školu človeka, čiže v tejto, ako keby ľudskej spoločnosti, hej, sa realizovať, robiť ale naplno tú prax. Áno. A som tiež, lebo my sme istým spôsobom, aj keď robíme nejaké tradičné veci, ale robíme to teraz tu, hej, my, osobne. Hej, to je to, že nie sme v tom kláštore. A ja prichádzam na to, že áno, že dá sa to. A toto je podľa mňa aj hudba budúcnosti, že veľa ľudí sa bude chcieť naozaj seriózne rozvíjať, hej, robiť takú plnohodnotnú sebarealizáciu, ktorá naozaj niekam vedie. Že to neostane len, že to pekne vyzerá, je to trend. Chápem. Ale robiť to a súčasne žiť aj tento život. Lebo podľa mňa to, že dokážeme žiť v pekných vzťahoch, v láske a v šťastí, je vlastne základným prejavom tej sebarealizácie. Veľa ľudí je na omyle v tom, že ty musíš odísť niekde preč, do kláštora. Nie, ale
tu byť šťastí v tejto spoločnosti aj s tou našou vládou, hej, napríklad, hej, že prečo? 4 roky budú šťastnejší tí, 4 zase iní, vieš, to sa stále strieda. Áno. Hej, takže ono v skutočnosti, keď si to v sebe človek vyrieši, tak zistí, že je krásna doba, že dá sa tu fakt dobre rozvíjať a práve preto robíme aj spolu tento rozhovor. V podstate ja začínam tento rok, prišla taká idea, som ani netušil, že ako rýchlo sa to zomele. Super. A už sa to deje. A chcem s viacerými ľuďmi, ktorí, ako aj ty, verím, že, alebo vidím, že nachádzame tú kvalitu, tak ukázať, že vlastne však ale my chceme robiť jednu tú istú vec. Hej, že chceme si vylepšovať život a žiť ho proste vo vyššej kvalite. Ja teda neviem ako ty, keby si to mal zhrnúť, ale ja takto chápem, to čo robím, že to není niečo uletené, že by som tu chcel doniesť nejakú kultúru z Číny, alebo nie. Hej, to vôbec, aj keď dobre, baví ma piť čaj, robím qigong, ale viem kosiť kosou, hej, že proste nejaké tradičné slovenské veci, že podporujem slovenských ľudí, keď niečo vyrábajú, hej, alebo jednoducho rozumieš, že istým spôsobom som, ako keby nie som taký ten národovec, hej, že, ale istým spôsobom možno ešte viac milujem Slovensko, milujem ľudí, Slovákov, krajinu, kultúru, hej, že jednoducho, rozumieš mi, hej, že podľa mňa to dobre pre tú krajinu častokrát neprinášajú tí, čo, hej, za národ, hej, ale naozaj nachádzať ako keby tú kvalitu, že tí skutoční, ako keby, dajme tomu národovci, keď už sme, hej, takí tí, čo tu, tak veľakrát vlastne to boli rebeli, hej, ktorí, lebo podľa mňa, napríklad, keď už sme pri tom našom národe, tak v prvom rade treba byť ako Slováci, hej, sa vždy hovorilo, že teraz sme totálne rozhádaní, hej, keď zapneš Facebook, akákoľvek téma, ľudia rozhádaní, hej, pozrieš komentáre, proste to je len, každý si ide svoje. Ale Slováci sme podľa mňa vždy boli, že mierumilovní, hej, že sme pod cudzom netúžili, hej, že sme si ako keby držali, chránili to svoje a podľa mňa my tu máme obrovský potenciál, máme krásnu krajinu, máme tu veľa vody, hej, máme tu krásnu prírodu a podľa mňa toto tiež málo kto tuší, že ten sebarozvoj je aj o takom obnovení tej ľudskosti, že poďme sa priateliť, poďme vychádzať, poďme spolupracovať a poďme žiť v blahobite, ale poctivým spôsobom. A nie je tu dovoliť, že niekto teraz je trend, hej, že proste to už je nejaké roky, že tu niekomu sa darí kradnúť, tak všetci sa opičia po ňom. Hej, ja tu vidím taký trend je teraz, vieš, že a zarábať na druhých a proste vykrádať lesy. Hej, chápem. Hej, že ako sa deje, že preto ja si napríklad vážim aj dokonca nejakých slovenských umelcov, politikov, hej, ktorí sa chcú ako keby angažovať v tejto sfére, lebo tam sú tiež horší, lepší ľudia. Hej. Takisto. Alebo keď niekto chce podporovať tú našu akoby politiku, to znamená, že keď niekto bude pestovať alebo chovať, tak jasné, že si to v prvom rade kúpim od neho aj za drahšie peniaze, lebo ho chcem podporiť svojho suseda. Hej? A je to ekologickejšie, hej, lokálny obchod a takéto veci. Takže preto by som chcel takéto spontánne podcasty, vieš, robiť s rôznymi ľuďmi a celé to vlastne pospájať, že umelci, jogíni, pestovatelia, títo, ak sa to hovoria, remeselníci, čo proste stávajú nejaké tradičné remeselnice, alebo hlavne ľudia, čo sa zaujímajú o ekológiu, alebo ochranári napríklad, hej? Že vyslovene, bo tie skutočné hodnoty, podľa mňa treba rozpoznať, že čo má zmysel a čo naopak je nezmysel, hej? Vieš, že ako ja to tiež tak prijímam, že dobre, však tiež som, neviem, masturboval a mal som nejaké porno časopisy, hej, kedysi a to nemôžeš niekoho odsúdiť za to, že alebo nebudeš odsudzovať celú pornografiu, no to je na niečo dobré, hej, lepšie, keď tí ľudia sa nemlátia bejsbolkami a radšej sa takto, hej, rozumieš, že vlastne, ja som tiež taký, že rád som mimo ten dualizmus, ale zároveň chcel by som podporovať dobré veci, vieš, že keď už si mám vybrať, tak... Ale kto určuje, že sú dobré, no, že to je naozaj, to je téma na ďalšie 3 hodiny, že čo určuje, čo je dobré, no, že to je za mňa už moralizmus určitý a toto je to, nevieme to niekedy rozhodiť a toto niekedy ten moralizmus môže spôsobovať to, že sa prekopíme na tú druhú stranu, čo voláme zle.
Hej, ale Vieš, že pre začneme, mňa... že ten moralizmus nás tak naštve, Áno. tak mi dvíha žlč, že začne byť v odpore voči tomu druhému, čo si myslím, že je horšie. Áno. A to je myslím, že čo sa deje v spoločnosti, že sme v takom napätí jeden s druhým, lebo každý si myslíme, že sme na tej lepšej strane, nie? Áno. Musíme vždy v každej histórii, všetky vojny vznikali to ľuďmi, ktorí verili, že sú na tej dobrej strane. Nikto neveril, že je na horšej strane. Všetci Jasné. veria, že sú na dobrej strane. Áno. A tá viera v to lepšie vytvára to zlo. To je to chaos. Môj názor. Ale Ja viem, čo vieš, viem, že čo akoby myslíš. ideme akoby, že tým, že toto je myslím, že úloha našej generácie, ako keby, že má toho orla v sebe, má tú citlivosť, tú anakondu, to feminy v sebe, ale má aj toho orla a ja viem, že to je strašne slovíčkarenie, ale my potrebujeme asi slovíčkariť, aby sme našli význam, dialog, aby sme našli dialog všetci, aby sme si tu sadli a ja neviem, či Kotlebovci, či SNS, či Šimečkovci, či Fico, či henten, či tam, to je jedno, že aby sme si vedeli sadnúť a viesť vôbec dialog všetci. Lebo ak toto nedokážeme, tak sme v prdeli, lebo budeme len jeden vyhrať, druhý vyhrať, tretí. A mne sa páči, Arnold Mindell, on robil takú procesovú prácu a kvantovú mechaniku a taoizmus a jungianskú psychológiu, ale má takú krásnu knihu Leader as a Martial Artist. Ten, čo vedie, ako náčenec bojového umenia. Hej? Leader as a martial artist. Ale má pekný prístup z toho, že ak niekto prehrá, tak sme prehrali obidvaja. A to stále je tá politika. Že teraz je náhovno vláda, dáme tomu a potrebujeme, aby sme ich dali preč. Tak potom vyhráme my, potom zase prehráme a vyhráme. Ale keď stále pôjdeme do toho, že niekto prehral, tak prehrali sme obidvaja. A toto je taká dobrá myšlienka na zamyslenie vôbec, že podporiť tú spoločnú výhru, že čo je tá naša spoločná výhra a kde sú tie hodnoty, ktoré ešte nás držia, baviť sa naozaj o hodnotách. Čo sú tie koreňové systémy a koreňové presvedčenia, ísť akoby hlboko ku koreňovým presvedčeniam nás samých a čo máme zdedené v predkoch a čo nám naozaj už neslúži, tie rôzne, tie lingvistické akože kráviny, ktoré tu máme, a ideme v nejakej línii, ktorá nie je úplne OK. Hovoriť o čistote, o špinavosti a tak ďalej a začať sa baviť trošku ďalej. A je to aj neuroveda, že ísť viac do nie reaktivity, ale do viac supervedomení, kto to môže volať, ale že ideme, že trošku preskočíme tie odpory, ktoré máme. A toto je za mňa akoby dôležitá naša úloha, že keď už sa bavíme aj o energii, či cez jogu, či cez čikung, či neurovedu, či fitness, to je jedno, ale že keď sa bavíme o energii, to vôbec to definovať, že čo to je vlastne energia, lebo to je veľmi všeobecný pojem. A teraz, ako s tým vieme pracovať, ako to vieme uchopiť. Áno, tá spolupráca je vždy v podstate, keď je mier, hej, tak je spolupráca. Vojna je konflikt a v podstate vidíme, že napríklad, keď spomínaš tú politiku, že keby bola dobrá vláda, funkčná, tak my ani nevieme, že je. A oni si robia tú robotu kvalitne. Hej? Ale že očividne to tak nie je. A teraz nejdeme do toho podrobne, ale tak samozrejme konštruktívne rozhovory vedia viesť ľudia na úrovni. Ale že keď takú úroveň nemáme, ja viem, čo myslíš, hej? Ja teba chápem, lebo napríklad ja tiež osobne najväčší učitelia boli tí ľudia, čo ma v živote, alebo z tých najväčších učiteľov boli ľudia v živote, aj tí, čo ma zradili, čo ma ohovárali, alebo to robia ešte teraz. Hej? Potrebujeme to. Lebo vieš, tam oni vo mne, ako keby, keď si veľmi citlivý, vnímavý, tak to cítiš, hej? Áno. Ako keby. A teraz, samozrejme, to, keď ťa niekto, čo ja viem, ohovára, alebo ťa nenávidí, alebo tak ďalej, alebo ti závidí, alebo niečo podobné, tak ako keby vysiela nejakú takú frekvenciu alebo vibráciu. A teraz on ako keby ťa vťahuje, alebo to prenáša na teba istým spôsobom, vyvoláva v tebe, že keď ťa niekto nenávidí, tak logicky bude to tvoj nepriateľ, tak pri väčšine ľudí tak to dáš naspäť, nie? Hej, ale samozrejme, keď sa rozvíjaš, tak potom mne najväčšou skúškou bolo napríklad takéhoto človeka ako keby prestať mať tú negativitu v tej mysli voči tomu človeku, aj keď on ju má voči mne. Odpor voči odporu, hej. Áno, to bolo z takých, to je vlastne z takých, by som povedal, mojich posledných záležitostí, hej, čo som si riešil nedávne obdobie. Neviem, do akej miery to mám, alebo nemám vyriešené, lebo vieš to, keď sa zase stane tá konkrétna situácia, hej, ako
ako v mojom živote, tak až potom sa vlastne ja overím sám seba, že ako budem reagovať. Hej? Takže to bolo vlastne, lebo ty istým spôsobom, keď sa realizuješ, tak sa zbavuješ týchto nízkych vibrácií. Hej? Ale možno, že áno, keď sa, hej, postupne sa toho zbavuješ, nejaké nenávisti, strachov a takýchto vecí. Hej? Však to je ten strach, tá nenávisť alebo hnev, tak to je v podstate to napätie, ktoré tam vzniká. Môžu to funkcie, biologické funkcie, ktoré potrebujeme na tú evolúciu, že potrebujeme byť aj nasratí, aj sa báť, aby sme sa evoluovali, že príroda potrebuje byť nespokojná, sa hovorí, že príroda je super nespokojná, ináč by nerastla. Sa niekedy tak hovorí, že to je také ako dobrá energia byť niekedy frustrovaný. Že, ale ide o to, aby to nebolo veľa, aby som nebol zaplavený a hundral. Ide to je taký to dobre nespokojný, počkaj, idem sa ponožky, alebo idem sa napiť, lebo začínam byť, dáme tomu nejaké, alebo unavený, idem sa vyspať a že to je nejaký signál. Áno, akoby aby ma nezaplavil možno. Áno, a nezaplavoval som ostatných vlastne tým svojim postojom. Hej, veď ja zistujem, že ono to je všetko vlastne o dávkovaní, hej. To znamená, že do určitej miery, samozrejme, ten hnev alebo nespokojnosť tam je. Samozrejme, ak dosiahneš už nejakú vyššiu úroveň, tak už možno, že ani nebudeš vedieť, čo je to nenávisť, hej, alebo taký ten strach, ale to si nevieme predstaviť zatiaľ, OK, hej, ale ja to tak aj chápem, že tvojej akoby úrovni, tvojej samozrejme energie, tvojho ducha, dajme tomu, alebo tvojej psychosomatiky, prináleží aj akoby prostredie, alebo aj realita. Takže ty, ak ju zmeníš, hej, však o to vlastne ide vo všetkých náboženstvách, že sa ľudia chceme dostať do sveta vyššej úrovne. Hej? O tom je taoizmus, buddhizmus, kresťanstvo v podstate. Tam sa veľmi zhodnú tieto náboženstva. Takže všetci veria, že existujú tie iné svety, veď to je samozrejme. Však už na tejto realite, koľko máme svetov, hej? Že ani o nich netušíme. Niektoré vidíme, niektoré nevidíme v podstate. Hej? Sa hovorí, že existujú duchovia, hej? Že niekto ich vidí, deti ich vidia, zvieratá ich vidia. Hej? Potom samozrejme deti sa boja týchto vecí. Dospelí o tom nevedia, povedia ti, že to sú hlúposti, ty sa toho bojíš, tak sa ti ten strach ti stiahne energetiku dole a ty už nevidíš, že to je jednoduché. Hej. Potom musíš cvičiť čikung, aby si energetiku zdvihol, posilnil si ducha, hej, aby sa ti otvorili naspäť tie zmysly. Ale tak potom je možné, že akoby ten pohľad zase na tú realitu sa ti mení. A teda ja osobne tomu verím, hej, že keď sa pozrieš večer, koľko je hviezd, koľko je planét, slnk, vieš, jasné, že sú x foriem života, nekonečné množstvo foriem života, z nášho uhlu pohľadu možno nekonečný počet iných svetov a realít, hej. Však toto je len určitá jedna vibrácia, hej, alebo podobná vibrácia, táto hmota. Že v podstate sú jemnejšie vibrácie alebo jemnejšie úrovne. Takže, čo by sme tak na záver? Tak len sa naučiť chodiť tými vrstvami, čo? Medzi hrubšími, jemnejšími a len chodiť hore-dole a vyberať si tam, kde chceme byť. No ja som a čo chceme skúmať, no? Kde sme zvedaví, že či ideme nižšie sa ponoriť, kde sme zvedaví, že čo tam je, alebo vyššie, čo tam je. A byť slobodný, nech si každý robí, čo chce. Presne, no. A hotovo. A len byť na seba láskavejší trošku a niekedy sa aj konštruktívne pohádať, len aby sme vychádzali bohatší odtiaľ. Áno. Aby to bolo zaujímavé, lebo však ten rozhovor je vždy, keby sme súhlasili, tak je to naprté. Je to nuda, ale že keď tie polarity, ten yin a yang sa nejako tak akoby obmielajú a melú a je to zaujímavé, že je to kreatívne tým pádom. Len to nemusí byť to, že každý ide domov po svojom Jasné. Ale že spolu rástieme, bavíme sa a skúmame. Tá zvedavosť, ja myslím, že tá jedna z najväčších síl, čo tu je zvedavosť a ja ti ďakujem, že si bol zvedavý na toto naše miesto a na to, že si sem prišiel, dali sme si čaj, to bolo super. Áno, to bol impuls. Áno, tá zvedavosť je podľa mňa prejavom tej živosti, hej, v tebe toho života. A ty keď ho ako keby istým spôsobom zveľaďuješ v sebe, hej, že kultivuješ sa, že rastieš, podľa mňa toto je prirodzená ľudská kvalita, tá zvedavosť. Hej, áno. A niektorí ľudia, ako ty poznáš rôznych tých odborníkov, tak vidíš, že v nich je tá živosť, zvedavosť, že chceme skúmať ten život, chceme ho vylepšovať. Hej, podľa mňa to je také prirodzené. A ja tiež berem aj niekedy konflikt alebo nezhodu názorov, že to je úplne v poriadku. Že ty sa, vieš, že to je,
že to by bola nuda, keby boli všetci ako ja. Teraz budem sa baviť, vieš, však ja sa už trochu poznám, nie? Vieš, že jasné, že keby sme išli možno do podstaty, tak určite by sme našli veci, ktorých sa nezhodneme. A za to môžeme byť ešte viac vďační, lebo potom si vlastne nútený prirodzene prehodnocovať tie svoje názory. Lebo pokiaľ už raz prestaneš prehodnocovať svoje názory, tak už si starý. Hej, už nerastieš. Hej, v podstate. Ja to robím stále, že no. Jasné. A tá interakcia alebo ten bežný život je ešte lepší. Hej, takže veľa ľudí si myslia, že už keď si učiteľ, tak hej, tam je podľa mňa taká niekedy taká prehnaná, by som povedal, úcta. Alebo nie, že úcta. Glorifikácia? Hej, niečo také. A potom, vieš, ja som schopný proste tých účastníkov pozvať proste kedysi na pivo. Ale vieš, pokud ideme v piatok večer, takí bovskí východňari, že kde tu je nejaká krčma, chceli ísť do krčmy, nie? Takže tak idem chvíľku s nimi. Sme sedeli 3 hodiny, ja som si dal 3 malé pivá. Teraz, keby som si dal 3 malé pivá, tak som asi opitý, ale vtedy som trošku zvyknutý. A to bol tak zaujímavý, konštruktívny rozhovor, takéto nadšenie, vieš, piatok večer, taká tá eufória, vieš, z toho piva ako inštruktor. Takže ja napríklad nemám rád takéto, že ja sa idem na niečo hrať a teraz ja si nemôžem dať mäso, alebo nemôžem si dať nejaký drink, alebo ja neviem, nemôžem nie je tam sloboda potom. Niekedy sa vyspať do 8, pre mňa je do 8 akože neskoro, alebo do 9 v posteli, alebo, alebo kľudne, hej, že vyslovene, alebo nemôžem mať, no proste ľudia to majú také, by som povedal, aj si myslia, že ten inštruktor je ako keby taký nadľudský. A teraz ty, keď ukážeš tú ľudskosť, že si vlastne úplne ako keby... Určite odmystifikovať tieto role, určite, že byť spolužiak a zároveň čo vedie tie role, že si robíš niečo dlhšie, tak keď sa chcem niečo učiť o Qigongu, tak pôjdem za tebou, lebo sa učíš niečo dlhšie o tom, asi vtedy učiteľ, ale to neznamená, že si vyššie, nižšie, ale máš nejakú rolu a tu rešpektujem a tak ďalej, ale že brať to akoby tak zdravo, že nebrať to, že posvetný otec, posvetná mama a tak ďalej, že to je celá psychológia na tom postavená. To málo kto ľudí vie, že naopak, že ty keď rastieš, tak ty si schopný sa učiť akoby od všetkých. Aj normálne sa vieš naučiť od nejakých hlúpych, takých zabednených ľudí, sa vieš naučiť nejaké veci. Najviac. Od rôznych ľudí sa vieš, lebo to je vlastne v tebe. Hej? Tá chuť, ako keby to spoznávať, a to je zaujímavé, že ja som kedysi bol taký, že veľa situáciám by som sa vyhýbal, odsudzoval by som, vieš. A teraz ma bavia úplne, že také tie obyčajné veci, ten obyčajný život, a ja zistím, že tak veľa sa vieš učiť, akože v tomto takom proste stretnutí s ľuďmi, hej, keď jednáš, či už sú to klienti, alebo sú to priatelia po rokoch, tie ťa vedia tiež veľa naučiť, hej, že vieš, že to je podľa mňa, v tomto sme tak na jednej lodi, tak teším sa na nejakú spoluprácu a tiež ďakujem za rozhovor. Díky. My sa dlho nevideli, to bolo. Veľa, roky, no. Párkrát sme sa stretli, ale naposledy som bol u teba ešte v Bratislave, keď si býval u toho pána Jozefa Jonáša. Jozef Banáš, no. Jozef Banáš. No, v Karlovke, to sme si dali Qigongy a išli do lesa si zabehnúť, si pamätám. Živo si pamätám tie dní, to bolo dávno, no. Áno, na didgeridu si sa mal vtedy učiť od Ramiho. Áno, tak som sa učil, a to sme chodili do jaskyne ešte kedysi, že sme začínali s vecami a chodili ešte... To ináč zopakujeme. Boli sme teraz pár týždňov dozadu, sme boli aj Matis bol, aj Miky a tak spontánne, že za 2 dní čauko ideš a tak sme šli a bolo sneh a bolo to super. Čajky sa navarili, zahrali sme na bubny alebo tak, len tak boli v lese. O stromy sa poopierali, to bolo super, takže veľmi, veľmi dobré. Poďme niekedy, no. No, to si dáme niekedy, nie? Mňa toto veľmi teší, že nie sme len, že proste sme stále tej rovine, vieš, tých kamarátov, priateľov, hej, že v podstate, a mňa to fakt, že veľmi teší, keď sa to buduje vnútri, vonku, vieš, že to je... Tak poďme to kúknuť, čo? Dobre. Poďme to kúknuť. Díky. Ja ďakujem. Koľko sme dlho